Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Miestnosti s požiadavkou, že by chceli presunúť bod rôzne z programu, tak ako máte predložený v materiáloch, ako bol aj schválený mestskou radou. Keďže je to nová požiadavka, chceli by teda vystúpiť v bode rôzne, čo sa týka problematiky Žarnovickej energetické a ich nejakými navrhovanými zmenami v tomto NRGH, pardon, nie Žarnovické energetické areály, bývalé pregleky. Takže ja chcem len tlmočiť túto požiadavku. Ja osobne nemám s tým problém, lebo v bode rôzne aj vy ostatní, ktorí chcete vystúpiť alebo máte pripravené nejaké vystúpenie, môžete vystúpiť teda v tomto bode. Ten bod sa nemení, akurát sa zmení poradie jednotlivých bodov. Takže na začiatok rokovania mi teda dovolte predložiť tento návrh, kde vlastne bod rôzne na základe tejto požiadavky, teda bod 13, by bol posunutý a bol by to ako bod 3. A vlastne bod 3 a následne všetky by boli posunuté o tento jeden bod až po bod interpelácie poslancov. To znamená, že to poradie by sme si posunuli o ten bod rôzne. Takže je to v súlade aj s rokovacím poriadkom, ktorý máme schválený, akorát musíte to schváliť aj teda poradie týchto jednotlivých bodov, ale rozsah programu rokovania sa tým nemení. Chcem sa opýtať, máte niekto iný nejaký návrh, doplňujúci návrh, respektíve výhradu voči tejto požiadavke? Nech sa páči. Voči tejto požiadavke nemám vôbec žiadnu výhradu, ale teda mám návrh k vypusteniu jedného z bodov programu. Ak sa teda schváli bod rôzne ako tretí, tak k štvrtému bodu, a to k prevodom nehnuteľnosti a nakladanie z majetkom mesta. Tam mám návrh na vypustenie bodu z programu, zo zasadnutia. Takto, pani kolegyňa, nemôžeme vypustiť celý bod, pretože nie celý bod, ale časť bodu, konkrétne bod 3-4. Dobre, takto, pani poslankyňa, tento bod tam musíme nechať zaradený a potom samostatne v tomto bode, keď sa dostaneme k bodu 3-4, prednesete tento návrh. Dobre, ináč to bude úplne v poriadku, bude to procedurálne, pokiaľ sa teda s hlasovaním schválí, že bude jednoducho sa nebude o tomto bode, alebo respektíve o tomto žiadosť hlasovať. Dobre, takže ďakujem pekne, takže vlastne budeme hlasovať aj o tomto bode a samozrejme, keď sa dostaneme k tejto časti, vystúpite s týmto návrhom a pokiaľ sa teda stiahne z rokovania, tak nebude sa o ňom ani hlasovať a pristúpi sa k ďalšej žiadosti v tomto bode. Dobre, ešte máte niekto k tomuto návrhu? Takže hlasujeme len o jednej zmene a to je, kde bod rôzne číslo 13 sa posunie a bude v schválenom programe ako bod číslo 3. Poprosím vás, hlasujeme o návrhu tohto programu rokovania, hlasujeme, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. V poriadku, takže budeme pokračovať v dnešnom rokovaní. Podľa schváleného programu, takže sme v bode číslo 1, kde súčasťou tohto bodu sú aj procedurálne otázky a je to schváliť návrhové komisie a mandátové komisie dnes v upravenom programe rokovania. Navrhujem, aby návrhová komisia pracovala v zložení ako predseda pán poslanec Štefanča, ako člen pán poslanec Bálko a členka návrhovej komisie pani poslankyňa Budinská. Chcem sa opýtať, máte niekto nejaký iný návrh, doplňujúci návrh? Pokiaľ nie, poprosím vás, hlasujeme o zložení tejto komisie en bloc, tak ako som ju navrhol, poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne.
nikto sa nezdržal a nikto nie proti. Ďalšia časť v procedurálnych otázkach je návrh mandátovej komisie. Navrhujem, aby mandátová komisia na dnešnom zastupiteľstve pracovala v zložení ako predsednička viceprimátorka pani Kazimírová, ako člen pán poslanec Považan a druhý člen mandátovej komisie, pardon, pán poslanec Obrtlík. Máte niekto iný pozmeňujúci návrh, doplňujúci? Pokiaľ nie, nechám teda hlasovať, aby mandátová komisia v dnešnom zložení pracovala v tomto zložení. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Na dnešnom zastupiteľstve určujem za zapisovateľku slečnu Šmondrkovú a za overovateľku zápisnice pani poslankyňu Repisky. To je z bodu číslo 1 všetko. Ešte na doplnenie, na dnešnom zastupiteľstve z 13 poslancov sú prítomní 11. Obidvaja sú ospravedlnení, takže dnes je zastupiteľstvo uznášania schopné. Prejdeme teda k bodu číslo 2 a to je kontrola plnenia uznesení. Tento bod prednesie pani inžinierka Žadoňová, prednostavné slovo, nech sa páči. Ďakujem pekne. Všetky terminované uznesenia, ktoré boli prijaté v predchádzajúcom mestskom zastupiteľstve, sú v dnešnému dňu splnené. Ďakujem pekne. Bodu číslo 2, máte niekto niečo doplňujúce? Pokiaľ nie. Prejdeme teda k bodu číslo 3 a to je bod rôzne. Nech sa páči. Túto zmenu požiadal pán inžinier Mních. Predpokladám, že aj pán inžinier Mních chce vystúpiť v tomto bode rôzne, pretože keď to iniciovali, nech sa páči, môžeme? Môžeme. Nech sa páči. Kdekoľvek, aj tam. Ja len taký krátky úvod, že prečo vlastne sme tu, prečo sme požiadali o toto vystúpenie a vystúpia pán inžinier Berko, ktoré elektráreň a prevádzka elektrárne existujúcej a náš pohľad na túto prevádzku, náš pohľad, aby boli poslanci informovaní aj z iného pohľadu, aký majú občania Žarnovice na prevádzku tejto elektrárne. Pán inžinier Herko by začal prvý, nebude to dlhé, bude pár viec, ktoré okolo elektrárny máme, ako elektrárne vidíme, potom druhá bude pár viec, ktoré je pani kolegyňa Pažurová, hej. A na záver možno aj ja ešte sa tu nevydám, ak budete mať trpezlivosť, ale nebude to dlhé určite. Poprosím vás, pretože máme v rokovacom poriadku stanovené dĺžku vystúpenie, tak poprosím vás teda, keď to bude aj jednotlivé, tak aby... Je nám vedomé, máme 5 minút, že by mal byť na príspevok. Študoval som ale to. Ale bude... Viete prečo asi. Ja musím rešpektovať, pretože je to všetko závisné, nech sa páči. Nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Pôvodne som ako, ešte chcem povedať na začiatku, že troška mi to asi potrvá a považujem to za veľmi dôležité, aby to verejnosť vedela, pretože sú tu dosť zavážené informácie, ktoré verejnosť nevie. Pôvodne som ja už ako si nemal záujem túto tému, jak otvárať, nakoľko posledných 5 rokov som sa tomu vedoval dosť intenzívne a už som chcel len nejakú knihu o tom napísať pre budúcnosť, ale pretože sme dostali veľké množstvo dotazov k výstavbe druhej elektrárne, ozvali sa médiá, TASO, televízie 2. Ako člen petičného výboru s 345 podpismi občanov by bolo nevhodné, keby sa petičný výbor k týmto zmenám nevyjadril. Urobili sme to nielen pre seba, ale aj pre ostatných, aby sme upozornili v zmysle ústavy Slovenskej republiky, článok 44. Každý má právo na priaznivé životné prostredie, každý ho má chrániť a nikto nesmie na mieru ústavy zákonom ohrozovať a poškodzovať životné prostredie. My v žiadnom prípade nemáme záujem, ani sme nechceli poškodzovať nikoho meno,
a investície a podobne. Skutočne sa začal aj taký nejaký útok na naše zdravie a takisto aj vznikla nejaká taká tvorivosť v zapieraní skutočného stavu. V podobe oddialovanie riešení, manipulácií, primeraní a podobne. Buď sú tu dve také možnosti, buď to nechceme tak, alebo sa ozveme. No my sme sa ozvali. Skutočne, že nemáme právo mlčať, keď nám to ohrozuje zdravie, sú tu deti, starí ľudia, tehotné ženy a podobne. Mlčanie je dneska, by som povedal, veľmi zlé. Veľa ľudí sa zvyčajne na to doplatí. Som tu aj preto, aby aj pani Fileová, ktorá má dneska 94 rokov, nie dneska, ale má 94 rokov, je to obyvateľka prvého domu na ulici, aby nemusela hovoriť, že čím som si to zaslúžila, že starobu musím prežiť v hluku a prachu. Sme tu aj preto, aby sa neopakoval stav, ktorý zažívame pri prvej elektrárni a nie je dôvodu veriť, že to bude ináč. Znovu sa životné prostredie týmto spôsobom zhorší a história sa bude opakovať. Preto sme tu a požadujeme, aby sa dodržoval územný plán mesta, napríklad číslo 5 z 24.4.2007, kde sa píše, že v týchto priestoroch, v tejto lokalite bývalej pregolitých sa nebudú umiestňovať pregolitý s výrobou, ktorá nebude zhoršovať, ktorá bude zhoršovať životné prostredie. Dneska máme stav, že máme takú miestnu cigaretu, z ktorej fajčí každý to, ako je fakt. Žijeme v dobe, keď chcete niečo dokázať alebo niečo dosiahnuť, musíte chodiť, písať, merať, prosiť, platiť, dokazovať, otravovať. Skutočne máme problém, že kompetentné úrovy, ktoré nedokážu zabezpečiť túto činnosť, tak to nerobia. S autom, keď idete na cestu, musíte mať STK, čiže auto musí svietiť, auto musí trúbiť, auto musí mať poriadne emisie. Ak je zlá potravina, tak musí byť stiahnutá z obehu. Nedávno mali sme akciu Hnilé poľské mäso. Takisto bolo stiahnuté, nikto ho nie. Štátne orgány a verejnosť sú tu na to, aby žiadali používať najlepšiu technológiu, aby sa životné prostredie nezhoršilo. Žiaden investor vôbec ani na Slovensku neprišiel, že by to zlepšoval životné prostredie. To je poriadne. Treba to len žiadať od neho. Potom dostávame množstvo exhalátov a prachu. Požadujeme, považujeme to za kruté, neľudské a ponižujúce. Je to trestanie ľudí. Súčasná elektráreň má kapacitu pre chod pre lekárne, k čomu bola postavená. Potom zámerne, ak nevyšiel, rovnako územný plán s touto stavou nepočítal, čiže v podstate by tá elektrárňa na tom mieste nemala byť. My sme tí, ktorí vás zvolili. Sme tí, ktorí od vás aj žiadajú, aby ste slúžili ľuďom, aby ste pamätali aj na osudy tých, ktorí sú za vašimi rozhodnutiami, aké zmeny nastanú v živote vplyvom vašich rozhodnutí. Už od čias Aristotela, to bolo 384 rokov pred Kristom, zákony, pravidla majú platiť pre chudobných, bohatých, urodzených, neurodzených, len štát, v ktorom si všetci sú si rovní pred zákonom, môže byť silný. Snažíme sa predkladať len fakty, overené, preverené, potvrdené, zdokumentované, zobrazujeme skutkový stav ako občania svojimi dostupnými prostriedkami môžu zabezpečiť. Postupne vám prečítam jednotlivé stanoviska príslušných úradov, ako sme ich dostávali. Budem zásadne citovať, aby nedošlo k nedorozumeniam. Citovať ktoré sme dostali a potom si na to spravte svoj komentár. Mesto.
Obratil som sa na miesto 6.7.2015. Odpoveď dostávam k dispozícii. Odpoveď je zo 6.7.2015. Odpovedá podpísaná Anna Stanová. Mesto nemá technické ani finančné prostriedky na to, aby mohlo vierehodne zistiť a preukázať, do akej miery sa podieľa na zvýšenie hlučnosti elektrárne. Sú tu aj iné prevádzky, ako Stredná odborná škola Bendorf, Sanderich, Rekoskau, Beny a ďalšie. Chceme, aby plochy boli vysadené rýchlo rastúcimi drevinami, aby bola vybudovaná protihluková stena, ďalej, aby to bolo uskutočené do roku 2017. Obce sú opravnené podľa zákona paragrafu 27 zbierky zákona 4 objektivizovať hluk vo svojej oblasti. Regionálny úrad verejného zdravia. Tam bolo niekoľko stretnutí, možno že 15. Prvé bolo 10.2.2015, kde mi bolo oznámené, že ulica Františka Hečku je priemyselná oblasť. Koniec. Čo je ako nezmysel. Ďalej. 13.5.2015. Regionálny úrad verejného zdravia odpisuje citovať. Uskutočnil kontrolu 9.3.2015 vykonanými odbornými pracovníkmi, ktorú vezeť si bol žiadna hrana. Nebol regionálny úrad verejného zdravia nezistil, že by došlo k rozporu expozície v životnom prostredí, že by prekračovalo prípustné hodnoty. Hluk z prevádzky tepelnej elektrárny pri súčasnom stave technológie neprispieva k zhoršeniu životného prostredia okolitej bytovej výstavbe. Podotýka, že ten deň bola elektrárne odstavená. To bola toto. Slovenská inšpekcia životného prostredia Banská Bystrica 11.2.2015 Slovenská inšpekcia životného prostredia, tu len prečítam záver, vyfúkovaním spalín z 30-metrového oceľového komína sa do ovzdušia dostávajú tuhé znečistujúce látky, oxid uholnatý, oxidy dusíka a organické látky vyjadrené ako celkový organický uhlík. Kontrolou bolo zistené, že prevádzkovateľ zdroja si plní povinnosti vyplývajúce zo zákona o ovzduši. Ďalej, regionálny úrad verejného zdravia v roku 2016 nás vyzval, aby sme spísali petíciu obyvateľstva, ale tak môže účinne pokračovať v riešení tohto problému. 10.2. bola petícia odozdaná podateľmi, nikto nás k tomuto neprijal. Potom nasledovalo putovanie petície. Petícia bola 22.2.2017 odozdaná, zaslaná na úrad vlády. Z úradu vlády 7.3.2017 bola vrátená späť mestu. Mesto odozdalo okresnému úradu životného prostredia 4.5. a rozdelilo petíciu na dve skupiny pre regionálny úrad verejného zdravia a na okresný úrad životného prostredia. Čiže rovno takto putovalo. Takmer. Ďalej. Pokračovalo na u hlavného hygienika Slovenskej republiky 9.9.2016.
tomto období sa spájame so spoločnosťou Via Juris pani Čaputovou. Moje meranie bolo nariadené a bolo zistené prekračujúce hodnoty emisií v ruku. 21.12.2016 voči spoločnosti na základe sa začína, je začaté správne konanie v hoci správneho deliktu úseku verejného zdravotníctva. Prekračujú sa povolené hodnoty, porušuje sa Ústava Slovenskej republiky, základné ľudské práva. 27.3.2019, to je nedávno. Ešte medzi tým som zavodol 3. a 4. 2018 uskutočnila meranie skupina TU Piešťany. Takmer 9-11 mesiacov sme nedostali na základe zákona 211 vyrozumenie o stave merania. Ďalej sa píše, ďalej sa píše 27.3.2011 hlavný hygienik Slovenskej republiky Jan Mikas. Zo záveru predložených protokolov dvomi nezávislými oprávnenými z prevádzky na biomasu bolo zistené, že požadujúca ekvivalentná hladina vo vonkajšom chránenom prostredí je prekračovaná na základe hore uvedených skutočností regionálny úrad verejného zdravia Žiary nad Hronom voči prevádzkovateľu elektrárny začal správne konanie vo veci správneho deliktu na úseku verejného zdravotníca za porušenie ustanovení paragrafu 27 zákona Národnej rady číslo 55/2007. Končím. Z dôvodu prekročenia prípustných hodnôt hľuku stanovených vo vyhláške Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky číslo 549 z roku 2007. Z tohto dôvodu bolo spoločnosti uložená pokuta vo výške 6 000 eur, ktorá bola zaplatená. V priebehu septembra 2018 požiadala spoločnosť Energy o predĺženie lehoty merania a hľuku do konca roka 2018 z dôvodu, že je elektráreň v odstávke. Regionálny úrad verejného zdravia výzvou v roku marci 2019 požiadal spoločnosť o predĺženie protokolov o meraní hľuku v životnom prostredí. To je všetko. Záver z tohto vyplýva, že spoločnosť celé obdobie, celých 5 rokov porušuje Ústavu Slovenskej republiky v oblasti hľuku a v podstate ľudí takýmto spôsobom ničím zdravie a v podstate ničí také ľudské postavenie človeka, znehodnocuje ich postavenie, vysmieva sa pravde. Ja by som chcel úplne na záver povedať to, že ja týmto končím toto ako moje podujatie. Chcel by som pozbudiť tých ďalších, aby sa nevzdávali a pridali sa na stranu dobra. Ide o budúcnosť, nejde o niečo také, že čo by bolo zle. A keď hneď všetkému uveríte, treba si to preverovať viackrát. Len tak sa každému z nás zjaví pravda, keď si to budeme povedať. No predstavte si, že by sme všetci začali porušovať
porušovať ústavu, základný zákon tejto spoločnosti. Ústava je akt najväčšej sily v tejto spoločnosti. V ústave sú zaručené právne záruky života spoločnosti. Neviem, kde by sme sa dopracovali. Tak toto je. Naše sila. Ďakujem pekne. Kolegyne, kolegovia, ja by som teda upozornil na to, že skutočne podľa rokovacieho poriadku máme niečo schválené. Takže pán poslanec, vy ste sa hlásil. Som potreboval na vecku, čo to bolo a bez Zdenko hovorí, že 5 minút má vstup normálny výsť. Ja aj dobre, takže... Som myslel, že za pol hodinu, že na dva, čo stane. Ja som myslel, že sa chcete prihlásiť ako s pripomínkou, tak potom no, dovádzať. Že to bez Zdenko by sa nemuselo nejak podľať. Jednoducho len treba sa prihlásiť faktickou pripomienkou a tá má poradie pred diskusným príspevkom. Dobre? Takže máme to aj podľa rokovacieho poriadku, ale je to len faktická pripomienka. Chcem teda upozorniť skutočne, že je tu nejaký stanovený limit, aby sme niekoho iného zase neobmedzovali, tak skúsme ho rešpektovať a navzájom sa teda aj rešpektovať, lebo tým, že to nerešpektujeme, zrejme asi niekoho iného nejakým spôsobom môžeme obmedziť, ktorý možno má iný názor. Nech sa páči. Ešte vy, áno? Lebo ja teraz neviem, či ste fyzické osoby alebo petičný výbor, lebo petičný výbor podľa zákona o sťažnostiach a petíciách vždy má nejaké kontaktné osoby a buď tam teda jeden prednáša celé stanovisko, lebo potom je to taká, by som povedal, možno diskusia, aby zase sme za to, nejak sa nám to nezvrhlo. Dobre, nech sa páči, vystúpte teda, budete vystúpať. Lebo ja som sa o tom, keď sme sa rozprávali, lebo petičný výbor má postavenie zo zákona trochu iné a postupuje sa inak a predkladá sa teda aj nejaká petícia petičným výborom, ale nech sa páči, poďte teda vy a poprosím vás, rešpektujme aj tie nejaké časové normy, lebo pozerám, že je tu dnes veľa občianskej verejnosti, aby sme sa dostali k programu. Dobre, v poriadku, dobrý deň, ja to teda ešte na úvod teda skrátim, aby sme nepredĺžovali to zbytočný čas. Tak ako teda máte vy pripravené dokumenty, takisto ich mám aj ja osobne teda pripravené. Čiže budem vlastne citovať to, čo mám pripravené, aby sme predišli k tomu, že tu bude zase rozprávanie na 15-20 minút. Čiže čo sa týka vlastne návrh ten príspevku do mestského zastupiteľstva, posudzovanie podľa nás pôvodného zámeru bolo naozaj veľmi otázne. Vyhlásiť v mestskom rozhlase na stránke mesta, že obyvateľia sa môžu vyjadriť, je síce teda zákonné si splnenie povinnosti zo strany mesta, avšak podľa nás v tomto prípade nedostatočné. Na podstatne menšie a jednoduchšie zámery prebehla verejná diskusia, čo sa týka vlastne spoločnosti Ilichman. Prečo nebol správený takýto zámer na spoločnosť EnergyEdge? Kto pôjde vlastne z občanov na mesto čítať naozaj veľmi dlhé stránkové materiály odborné, technické? Na to si myslíme teda, že samospráva mesta, ktorí by vlastne mali s týmto vlastne podporiť občanov mesta Žarnovice a pomôcť im lepšie sa vlastne v tomto pohybovať. Myslíme si, že ak by prebehla verejná diskusia k základnému projektu zámery EnergyEdge ZCSRO, zistilo by sa to, čo sa vedieť malo už za existencie predleky, že rozptýlové podmienky nie sú dobré v celej žiarskej kotline. Žiar nad Hronom, Hliník nad Hronom, Žarnovica, Nová Baňa. Dôkaz, všade vysoké kominy, len v Žarnovici nedávno odstránený. Vysoké kominy rozptýlovali emisie do širšieho okolia, čím sa koncentrácie tým pádom znižovali, riedili. Vedelo sa, že už v tom čase existovali štúdie, ktoré na základe vyššie uvedeného delili región na priemyselné zóny, Žiar, Hliník, Nová Baňa a obytné zóny Žarnovica. Stavebné povolenie versus kolaudácia. Rozporúplnosti si myslíme teda, že už od začiatku. Zo všetkých dostupných informácií sa vedelo a vie sa aj teraz, že elektráreň na biomasu je súčasťou celkového zámeru, takzvané mala byť dodávateľom energii pre pripravovanú drevovýrobu. Pre nás vzniká otázka, prečo bolo potom stavebné povolenie vydané na stavbu elektrárne pre výrobu elektrickej energie pre komerčné účely, tzv. Pre dodávky do verejnej siete. Čo to má spoločné s drevovýrobou, čo to má spoločné zatiaľ so stovkami či tisíckou pracovných miest?
Prevádzka elektráreň na biomasu, kolaudácia 12/2013, začiatok prevádzky január 2014, dým, prach, hluk, prvé protesty obyvateľov, ďalšie potom protesty jednotlivcov a vlastne obyvateľia sa rozhodli obrátiť na vlastnú pes na príslušné orgány štátnej správy, ktoré iniciovali preverencie situácie novými meraniami. Nové merania, ja si myslím, že každý má názor taký, aký na tie merania má, ale musíme vlastne možno povedať, že ako náhle sa začali merania, respektívne tesne pred ich začatím, elektráreň takmer prestala dymiť, respektívne prestala húčať. Prvé meranie bez vedomia ovplyvňovanie prevádzkovateľa, namerané prekročenie noriem hluku, citujem vyjadrenie RUVZ Žiar nad Hronom, len okrajovo, áno, limit hlučnosti bol nameraný, ale príčinou okrem elektrárne môže byť aj ostatné vplyvy, a to cesta prvej triedy, železnica, benzínka, stredná odborná škola a podobne. Vyjadrenie taktiež RUVZ Žiar nad Hronom sa uvádza, že k zvýšenému hluku, najmä v noci, prispieva stredná odborná škola, otázka je, či mali nočné vyučovanie, benzínka, ktorá je po 20. hodine zatvorená. Zmena zámeru danej elektrárne v roku 2016, vyjadrenie mesta k tejto zmene pripomienky a dodržanie podmienok daných príslušnými orgánmi štátnej správy, ale už v tom čase sa vedelo dokázateľne, že hluk je nad normou, že emisie v danej lokalite sú už také vysoké, že reálny predpoklad, že budú nad limit, dokázať to môžu len merania. Zmena zámeru 2019. Mesto, ďakujeme veľmi pekne, aké ste teda vydali stanovisko. Veríme, že to nebolo len z dôsledku nárastu nespokojnosti obyvateľov Žiarnovice a veríme, že spoločnými sílami dokážeme viac. Takže toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Pardon, pán inžinier Mník sa skorej prihlásil, teda respektíve boli všetci prihlásení, nech sa páči. Bolo niekto ďalší prihlásený? Nie, tam sa chce ešte hlásiť, lebo sme bude rôzne a bude rôzne sa teda už môže prihlásiť po pohode. Dobre, no, nech sa páči. Keď sa chce operatívu, bude perfektne, teším sa. Nech sa páči, na slovo. Takže ja by som chcel doplniť, naozaj my sme tu boli preto, aby sme povedali fakty a nie reči o čistej pare, o super prevádzke, svetovej úrovne a podobné reči, ktoré sú možno pre niekoho iného, ale nie pre technikov a znalcov. To som chcel povedať. A nehnevajte sa na reakcie, na také informácie, že tu ide schovina len čistá para. No keby bol môj otec, viete, čo učil na škole, živý, tak ho asi teraz porazí. Takže buďme už ľudia, buďme technici, pán kolega, ako sa stále prezentujete, a hovorme fakty. A nie je čistá para v prevádzke, keď aj malé dieťa vie, že keď sa spaluje biomasa, čo z toho vzniká. Áno, to je prvá vec. Druhá vec, povedali sme tu fakty, tak sme veľmi zvedaví, čo sa bude hovoriť teraz, pretože už neviem, aký iný dôkaz tu chceme, ako keď už konečne po rokoch nášho tlaku, pretože musím povedať nerád, že mesto nám v tom veľmi nepomohlo, prišli stanoviska aj také, čo sa v skutočnosti nameralo. A to si ešte myslím, že ešte to príde aj čo sa týka emisí. Príde to. Vedeli sme, že naozaj Žiarnovica ako vyzerá. Prevádzka, kedy si tu bola energetické zariadenie, alebo sa to volalo kotolňa. Vieme dobre, že táto kotolňa aký mala výkon. Tá elektrárna, ktorá tu je a ktorá robí pre komerčnú silu, má výkon oveľa, oveľa väčší. Takže vedelo sa, že tie emisné problémy sa tu zhoršia. Napriek tomu sa to tam schválilo pár metrov od obytnej zóny. Toto nám vadí, nám nevadí. My sme radi, že je tu nejaká výroba, my sme radi. Ale mala tu byť taká výroba, čo sa tu deklarovalo, to znamená výroba nejakých pregľadov, alebo čo to tam stále opakujete. Veľmi sa tešíme, že tu bude tých 1500 alebo 1200 pracovných miest. Akurát nás mrzí, že už to malo byť pre 3 či 4 rokmi. Veľmi nás teší, že tu bude nejaká výroba, ale pre koho bude tá výroba, keď tu bude pribúdať chorých na priedušky, na pľúca, keď tu bude pribúdať chorých detí. Ja sa veľmi čudujem, že ľudia dávajú do tej materskej školy, ktorá je 150 metrov od tejto elektrárne do školy. Ja sa veľmi čudujem. Keď vy ste to niekedy videli, máme to nafilmované, nafotené, ako to tam vyzerá. Keď sme robili nahrávania posledné pre
nebudem menovať nejaké informačné zdroje, televízie a podobne. Museli sa tí reportéri ohaňať, pretože im išli piliny a sadze do očí. Máme to nahraté. Máme kopu materiálu, pán inžinier Hertová, kopu materiálu, že si dovolím povedať, že by sa z toho dali robiť dve perfektné, rigorózne práce. Uvidíme, čo bude ďalej. Ešte raz. Nie sme osobní. Ak sa budete informovať, ja vám osobne skutočne nemám čo závidieť. Poinformujte sa. Ja som vám dosť dobrý, aby som ja vám závidel. Takže, lebo som už aj takú argumentáciu od vás počul, mne raz niekto premietol nejaké video a musím povedať, bol som veľmi smutný, že na tie vaše argumenty tam nikto nevystúpil, ani v zastupiteľstve, ani niekde inde. Pretože je to znáška, ako by som povedal, sľubov, polopráv a veľa raz aj klamstiev. Dovolím si povedať klamstiev, pretože sme vám už teraz tu minimálne jedno s tým hlukom dokázali, čo ste stále tvrdili, že všetko v poriadku. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja až dovolíte, pretože v niektorých, teda v príspevku pani Pažurovej, boli sme oslovení, teda spomenuté aj my ako mesto, že to je dosť málo, aby ste si nejaké pripomienky pri navrhovanej zmene činnosti alebo respektíve posudzovania mesto vyhlásilo v rozhlase. Treba povedať, že okresný úrad ako vecne príslušný správny orgán požiadal mesto, aby pripomienky príslušný správny orgán, ešte raz, nie mesto. Mesto nevydáva rozhodnutie. Mesto bolo požiadané, aby vytvorilo podmienky preto, aby zhromažďovalo pripomienky a dotazy k tomuto zámeru a podľa toho rozhodol vecne príslušný správny orgán, odbor starostlivosti o životné prostredie, ako ďalej bude postupovať pri posudzovaní navrhovanej zmeny. To znamená, že mesto vytvorilo len priestor na to, aby ten, kto mal pripomienku, dotaz, aby si zistil, o akú zmenu ide, aby mohol dať už teda buď ústnu, alebo písomnú námietku vecne príslušnému orgánu, alebo respektíve mesto, a mesto to posunulo na ten orgán, ktorý rozhoduje. Takže musím vám povedať presnejšie, že toto mesto nie, že nedostatočne. Tam rozhodne správny orgán o spôsobe, ako bude verejnou vyhláškou informovať všetkých, ktorí sa to dotýka. Áno, takže ja ešte som neskončil. A tam takisto ste hovorili o vysokých komínoch, ktoré rozstýlali niečo. V minulosti boli úplne iné emisné limity povolené a to bol jediný spôsob, že teda tie emisie nespadali niekde tu v blízkosti, ale ešte až do Severného Maďarska, ale oni sa nikde nestratili, oni niekde pristali, takže toto nie je celkom ako argument. Dnes tie emisie sú oveľa prísnejšie a preto buďme radi, že sú také, len sa ich snažme potom dodržiavať všetci, ktorých sa to týka, na to prevádzkovanie. To, ako s tým súhlasím, pretože od toho sú tu zákony. A keď ste spomínala, že to stavebné povolenie sa už tedy nemalo vydať na výrobu elektrickej energie, pretože vy keď dávate povolenie, tak vy nevydávate na my sme správny orgán, mesto je dotknuté v oblasti stavby a stavebného konania. A to, že niekto vyrobí elektrickú energiu, pretože keď deklaruje, že ju vyrobí na ten účel v priemyselnom areáli, ktorý sa má byť, tak je to v súlade s územným plánom v tej dobe. Ale ako náhle mu niekto povolí, a to my už nepovolujeme, že tú vyrobenú energiu dodáva niekde inde, tak jednoducho my môžeme len do budúcna odsledovať, že či keď ten zámer má už vybudovaný a má ten energetický zdroj, či ho skutočne využije na ten účel, na ktorý bol deklarovaný. A preto v tom druhom nesúhlasnom stanovisku sme to aj napísali úplne jasne a je k dispozícii všetkým verejne prístupným, my sme ho poskytli všadia, že ako náhle by teda ten zámer chce realizovať s tým druhým energetickým zdrojom, tak táto prvá elektrárna by nebola prevádzkovaná v súlade s územným plánom. To znamená, že keď by toto naplnili, skutočne my by sme museli požiadať prevádzkovateľa, že je toto zariadenie prevádzkované s rozpore s územným plánom a požiadať o zastavenie jeho prevádzky. Takže toto som len chcel upresniť, aby sme si povedali, že kto čo, kedy teda, akým spôsobom sme mohli zareagovať, pretože chcem podotknúť, veľa slov tu bolo povedaných, ale je predsa v platnosti zákon 514
kde sa dá vymôcť akákoľvek škoda aj na zdraví, až bola spôsobená orgánom verejnej moci jeho nesprávnym rozhodnutím. Tento zákon je, na Slovensku je plno judikatúry, kde súdy uznávajú, že pochybil orgán verejnej moci, ktorý je vecne príslušný a určil už aj náhradu a aj osobnú zodpovednosť pri takomto posudzovaní. To znamená, že skutočne tá ústava má ešte aj vykonávacie zákony a tie sú v platnosti. Preto hovorím, že aj týmto spôsobom je potrebné možno sa orientovať a využiť aj tie práva, ktoré tu sú. My, ako za mesto, ja tie veci, ktoré som podpisoval, tak som ich podpisoval s tým, že jednoducho musím mať oporu v zákone ako štatutár, pretože hmotne a materiálne podľa tohto zákona by mohlo sa pochybenie zo strany orgánov verejnej moci preniesť možno na celé mesto v prípade náhrady akékoľvek škody komukoľvek, či už jednej alebo druhej strany. Takže z mojej strany všetko. Ja som len zareagoval, pretože viete, faktická pripomienka nemôže byť. No, nech sa páči. Teda, aby som mohla iba vyrozumieť to moje. Vlastne, ja som myslela pôvodný zámer. Nie zmenu navrhovanej činnosti z roku 2016, ale pôvodný zámer pred samostatnou výrobou, teda, alebo teda postavením elektrárne. Jednoducho, či v tom čase nemohla byť spravená verejná diskusia medzi občanmi, že vlastne aký typ prevádzky sa tu momentálne, teda v tom čase išiel povoľovať na výrobu. Treba povedať, že sú, áno. Bolo v rozpore s týmto plánom. V roku 2007, od roku 2007 bol schválený územný plán. Tento územný plán platil ešte aj v čase stavebného povolenia, aj v čase kolaudácie. A tá stavba tej elektrárne bola v rozpore s tým, že sa tam postaví elektrárne s územným plánom. Toto nám je tam napríklad, ako na začiatku. Tie ostatné veci súhlasí, čiže asi sme sa celkom nerozumeli. Musím ťa doplniť, Janko, a musím ti povedať, že nemáš pravdu. Pretože územný plán hovorí o všetkých technických zariadeniach aj na výrobu energie potrebné pre priemyselnú výrobu v areáli. Toto hovorí územný plán a to je citácia a toto sa, z tohto sa robí aj zvukový, aj audiovizuálny záznam. Máme ho tu, ten územný plán, samozrejme, toto nie je asi priestor, aby sme ho študovali. Máme ho tu, máme to vyčiarkané červeným, môžeme to predniesť, ale asi... Takže keby to nebolo v súlade s územným plánom, my by sme mohli jednoducho sa dopustiť porušenia zákona. Nech sa páči ešte pán poslanec Ube, neviem teda, kto chcel ešte zareagovať. Pani Žiňa Šestina, nech sa páči. Neviem teda, kto sa hlásil skôr. To som nezaregistroval. Dohodnite sa, pán kolega. Vy ste sa hlasili. No, nech sa páči. Mal by som na pána Herkulen, tak nemusí mi odpovedať tri faktické veci. Je to diskusný príspevok, alebo faktická pripomienka? Tak, pripomienka na to, akože z minulosti, aby si niekto na niečo spomenul. Keď ste robili v bývalej pregelke ako zamestnanec, roky, desiatky rokov, nevadilo vám životné prostredie, to je len moja otázka na vás, či vám vtedy nevadila. Lebo si myslím, že o nič horšie alebo lepšie tam nebolo. Za ďalšie, jak sa stavali hliníkové fabriky v obytnej zóne, boli ste občan Žarnovice, nevadilo vám, že hliník sme sem dotiahli do obytnej zóny? Opatovce v bývalom Žiarskom okrese zničili tú dedinu, lebo viete, čo bolo zo SNP? Hliník. Čo je toto? Hliníkové fabriky. Vtedy vám to nevadilo? Pýtam sa, keby neboli tí divokí privatizéri v roku 2000 až neviem koľkom v Pregleke a dodneska by tá Pregleka fungovala. Sundávali by ste ju takýmto spôsobom cez životné prostredie, keď tam už nepracujete? Len to chcem vedieť, lebo hovoríte tu, že je tu už zlé životné prostredie. Vy ste kde vyrastali, v jakom životnom prostredí? Keď ste tam pracovali, boli ste spokojní. Teraz vám veľa vecí vadí. Aj mne veľa vecí vadí. Len treba to brať fakticky a netreba to brať tak, že zrazu teraz je nejaký veľký problém. Ten problém tu možno bol, bude a ja neviem, ale treba ho riešiť. Ale ak vy dneska robíte moralistu tu, tak ja z toho obdobia dozadu, keď ste robili v tej firme, vtedy ste mali moralizovať. Môj názor. Pán kolega, ja vás musím upozorniť, pretože faktická pripomienka môže byť na vystúpenie, ale okay. Faktická pripomienka... Nehal som sa umiestnil.
faktická pripomienka nie sú otázky, lebo z toho spravíme diskusný klub. Jednoducho buď argumentujete na nejaké vystúpenie, máte pripomienku, ale nemôže to byť vo forme otázok, lebo vy, vo vašom vystúpení boli položené tri otázky pánovi Bánovi. Bravo som, aby nezodpovedal na nie. Takže poprosím vás, neodpovedajme na otázky otázkami, pretože je to diskusia, nebolo by to v svojej s rokovacím poriadkom. Janko, až chce zareagovať v krátkosti, ale prosím ťa, nie otázkami. Ja veľmi krátky súhlasím s tebou, že tu sme neprišli ako do otvorenej situácie. Ja som veril, že aj po tomto stretnutí bude mesto aspoň iniciovať nejaké verejné jednanie, verejnú konzultáciu z jednej strany, z druhej strany, aby sme tam veci vysvetlili. My netvrdíme, že my sme tí absolútne najmudrejší, ale predkladáme fakty, to je prvá vec. A druhá vec, pán inžinier sa z môjho pohľadu cíti dotknutý týmto vystúpením, to musí byť trošku osobný, pretože tu niekto emocionálne ho osočil a nevie ani o čom hovorí. Takže budem aj ja taký, ako bol on. A toto si vyprosíme od poslanca mesta Božieho občanovi mesta. To je poprvé. A po druhé, keď sa chcete niečomu vyjadrovať, tak si veci aspoň naštudujte. Nemáte ani pár o tom, čo tu bolo za preglejky. Dobre. Ja som tu žil celý život, neviem ako vy. Environmentálne záťaže. Prosím vás, kolegovia, vedieme aj ešte toto zastupiteľstvo, takže až dovolíte. Ja som bol emocionálny. Áno, ďakujem pekne. Skúsme tie emócie nechať niekde inde a skúsme byť možno vecnejší, pretože jedine tak by sme sa možno k niečomu racionálnemu dopracovali, ale ja ešte zareagujem v krátkosti, že my sa nebránime, pokiaľ vy máte nejaký pocit, že sa chcete zúčastniť na nejakom rokovaní komisie výstavby, ktorá je pri ako poradný orgán tohto zastupiteľstva, možno to je spôsob komunikácie, kde začať komunikovať o týchto témach, ale jednoducho my musíme už na zastupiteľstvo pripraviť veci, ktoré musia byť dopredu prediskutované, v akom okruhu, to sa už môžete dohodnúť, ale sú tu tie bežné nástroje, ktoré slúžia aj ako poradné orgány zastupiteľstvu, skúste ich využiť aj do budúcna, počítajte s tým, myslím si, že nikto sa tomu brániť nebude. Ja súhlasím so všetkým, čo tu bolo povedané, na záver ešte jeden dôvod, prečo sme cítili povinnosť prísť sem a takto to povedať verejne. Preto, lebo informačné zdroje z mesta fungujú asi tak, že jedna strana tam má otvorené dvere, myslím tým okrevinovať televíziu Panoráma, a niekto je tam stále. A stále tam vypráva ten svoj pohľad. Občania si môžu vybrať. Ale ten druhý pohľad sa na túto úroveň nikdy nedostal. Keď sme to vyzývali, nie. Čiže môžem povedať, že televízia Panorama, ktorou má zmluvu mesto, alebo ona má zmluvu s mestom, na základe zmluvy je cez mesto platená. Napriek tomu, neplní niektoré body z tej zmluvy, musím dobre tu povedať, že máme to naštudované. A neplní, a dobre, za to je táto televízia platená. A uvádza len jednu stranu stále. Keď sme sa chceli vyjadriť my, nedalo sa. A pritom, ešte raz, a pritom zastaví. Naši daní, sponzori, zmluvné peniaze. Televízia Panorama má zmluvu s mestom len na výkon a prenos a záznamy z verejných... Jednoducho... 12 tisíc ročne? Prosím, za to sa im platí 12 tisíc ročne, viete o tom poslanci? Už sa to zvrháva, ja áno, mám faktickú. Ukončíme túto debatu. Janko, poprosím... 2016, vo všetci tam 12 tisíc ročne, za čo? Ešte raz. Aby takto informovala? Janko, poprosím ťa, skúsme vážiť slova. Viete, iné televízie v mestách, keď sa to používa ako nejaký verejný zdroj o informáciách, v Banskej Štiavnici prispieva na zverejňovanie nejakých zastupiteľstv, vysielanie vo verejnej sieti dokonca vyššou sumou, ale fakt už sa dostávame niekde od podstaty problému, ktorý sme tu chceli nejakým spôsobom riešiť. Ďakujem pekne. Ešte sa hlásil k problému. Pani inžinier Šestina, nech sa páči. Dobrý deň. Ja v podstate chcem reagovať na to, čo tu vlastne bolo všetko. Poprosím vás ale hlasnejšie, lebo ja... Chcem reagovať na to, čo tu všetko bolo povedané. Tak. Zdroj sa začal stávať v nejakom roku 2010. V tej dobe TZDLK boli 150 mg. Sami sme požiadali z perspektívy výhľadu na 50 mg.
Samozrejme, namerali sme výsledky, mesto a obyvateľia rozporovali, že to nie je pravda. To je stále to isté. Potom samozrejme na podnety, vlastne na podnety obyvateľov sa vyžiadalo meranie, ktoré zrealizovalo cez životné prostredie Žarnovica. Ministerstvo životného prostredia nariadilo meranie. V poriadku. Tie merania sa previedli dvakrát. Tam sú reálne, ak niekto niekoho očierni, tak ako sa to tu deje, očierňujú sa vlastne tie štátne orgány, že meracké skupiny sú úplatky a že to nefunguje, že to je proste hoci, kto si nameria čokoľvek, tak je to potom veľmi jednoduché. Boli tam ľudia, bola tam aj pani, ja už nepamätám, priamo tu z mesta životného prostredia, bola pri tom meraní, ale ja navrhujem jednu vec, aby ten pokoj naozaj bol. Ja vám potom prečítam aj výsledky. My súhlasíme s tým, že môže sa kdokoľvek sám, veď som to vyzval, vlastne vyzval som aj ľudí, ktorí o to majú záujem, nech sedia pri tej merackej skupine, nech sú tam s nimi a nech si skontrolujú všetko, čo len chcú. Ja nemám žiaden problém, aby aj dneska, ak skončí táto celá schôdza, rád vás všetky uvítam na tej prevádzke a aby ste naozaj videli, ako tá prevádzka funguje, čo presne spalujeme, ako to naozaj je. Viete, ako krásne je všetko hovoriť do toho stola. Treba prísť a pozrieť realitu. To, že vidíte tú vodnú paru, aj to, čo teraz tí ľudia odišli, je to strašne jednoduché. My naozaj spaliny, ktoré idú z kotla, by mali teplotu 130 stupňov. Bolo by to nezmysel, aby sme vypustili tú energiu 130 stupňovú vonku, 130 stupňové spaliny sú to. Tie spaliny máme tak doma, ako keď je digestor, keď máte uhlíkový filter, zase môže vás tam zobrať. Ináč tam bola televízia RTVS, samozrejme televízia RTVS pozvala aj týchto ľudí, ktorí práve odišli. Samozrejme odmietli sa zúčastniť toho natáčania. Keď tu obvinovali tú panorámu, títo ľudia, ja ich nepoznám, tak stav je taký, že ten pán, ako sa volá, pardon, som nepopriel to meno. Harín. Pán Harín pozval samozrejme na tú diskusiu aj týchto ľudí, ktorí tu boli. Oni odmietli, že oni sa nechcú stretnúť. Ale aby ste si nemysleli, že ja rozprávam niečo, čo je nepravda, ja som volal tam, niekoho som poveril, neviem, pani Pažurovú som pozval na stretnutie, aby sme si predvetovali veci. Jeden deň mi to prislúbila, na druhý deň mi napísala správu, ktorú našťastie ten telefón pamätá tie správy. Môžem vám ju prečítať? Aby to bolo jasné, lebo... Nech sa páči, no zase, aby tiež na nej správne... Nie, ja to vypoznám, síce som to vypol. Ale proste jednoducho tú správu a potom, aby som nezdržal, dávam k dispozícii všetkým návodom. Ktoré som nechám kvôli. Mi napísala, že áno, že radi sa stretnú, na druhý deň mi už prišlo, keď som jej volal, teda už mi nezdvihla telefón, a napísal mi, že je tak natoľko pracovne zaťažená, že sa nemôže stretnúť. OK. A napísala, že tak niekedy ďalší mesiac, o mesiac alebo tak. Ak niekto chce naozaj riešiť problémy, tak potom urobí. Keď existujú problémy, tak sa stretneme a budem ich hovoriť. Ale veci, ktoré my máme, my dneska dokazujeme a všetkými meraniami, vrátim sa aj k tomu Lukojo, to je naozaj očiernovanie, rakionovitrové, tu mám vlastne, čo vyšetrovateľ, keď nás pán Herko obviňoval, už sme to nezvládli, tak sme to dali prešetriť. Pán Herko, tu je jeho výpoveď u vyšetrovateľa a on tu začne hovoriť o tom, že on si neuvedomí niektoré veci a že on si to nenaštudoval, to tu všetko je. Tu je to vyškrtané, čo pán Herko tvrdí. On tvrdí hocičo. Môžem vám povedať prvé stretnutie s pánom Herkom, ktoré som ja absolvoval s ním. Pán Herko bol u nás a niečo sme dovotali. Vyšiel som, bol som nik doma. Už viem. Sekačka akože veľký hluk. Sekačka veľký hluk, tak som išiel k ním domov a pán Herko mi hovorí, že má firmu, ktorá by mohla pre nás niečo poskytovať, pracovať. Škoda, že je tu pán Herko? Nie, ušiel. Musí ujsť, lebo oni sa nemôžu so mnou stretnúť.
asi kvôli takýmto veciam. Strčil mi vizitku do ruky a že keď bude pre nás dnes moc robiť, pamätám si, že predával nejaké školské potravy, niečo. Ja som ho raz teď videl. Na tom stretnutí. A pýtam sa, že tá sekačka je hluk, že či ide, volám chalán, sekačka ide? No že ide. Pán Herko, je tu hluk? No nie. A potom mi pán Herko hovorí takúto vetu. Samozrejme, nechcem to ďalej rozvádzať, lebo to sú vážne veci. Ja za nimi si ale stojím, tá vizitka dodneska existuje. Ja som ju hneď na lektora mi odozdal. Tu vám. Bol pán Herko raz za jedným môjim pracovníkom, zase mal nejaké podobné narážky, volal sa pán Ferčak, ten nerobí u nás, tak pán Ferčak ho vyhodil stadia von. To je na margu pána Herka. Tu sú všetky limity, ktoré sme namerali. Budem čítať. Voči, ale znovu, ja sám teraz požiadam, znovu, ale za účasti, ja požiadam Ministerstvo životného prostredia, ja osobne budem žiadať Ministerstvo životného prostredia, aby si poslali meračov. Budem chcieť, aby sa zúčastnil akýkoľvek veľký petičný dôvod, je mi jedno, kto tam príde, chcem všetkých. Nech tam sedia, nech tam celý deň a chcem, aby sme to meraní boli, aby potom niekto serióznych ľudí neuvidel, že sú klamáni. Viete, kto vždy kričí zlodej, zlodej? No zlodej musí kričať, chyťte zlodeja. To sa väčšinou deje. Ja nechcem hovoriť o tom petičnom výbore, čo tu je ďalej, ale to sú naozaj vážne veci a obvinenia. Ja teraz, keď zavolám do Národnej banky, že prepáčte, je tam bomba. Spustím, budem šíriť poplašnú správu. Keď zistia, že kto to urobil, tak ma za to zavrú. Ale nejaký petičný výbor, ktorý naozaj nemá nič v ruke, iba znôsku neprav, vás obviní a vy sa ako máte brániť. Tak jednoducho musím zažalovať, lebo naozaj stav je neúnosný, aby nás niekto takto napáda, očierňoval. Ľudia, ktorí nič nerobia, sedia celý deň doma, pána Herka som vtedy vyzval, pán Herko, príďte k nám, ak máte chuť, môžete nám pomôcť, môžete u nás sedieť na prevádzke, kedykoľvek. Najprv povedal, že aj príde, potom samozrejme nie. Ak naozaj dneska máte chuť, že skončíte, neviem, ako o nejakej hodine, to je moja výzva, ponuka. Ak skončíte o nejakej hodine, rád vás privítam na tej elektráne. Máte ešte 5 minút, aby ste mali rovnako čas, ako... OK, budem končiť. Idem na ten hluk idem, áno. Merali sme hluk v roku hneď vtedy, ako sme sprevádzkovali elektrárne. Merali sme hluk, namerali sme v dennej, všetko bolo v poriadku, v normálnom stave. Je pravda, že v noci sme, jednu dobu sme prekračovali limit. V tú ráno, ako sa tu nameralo, ak si pozrete dneska na tú elektrárne, tak uvidíte. Dneska uvidíte gabionový protihlukový plot, vidíte hore sklá, hluk, čo tam spôsobovalo, čo bolo namerané. My tam máme veže, v ktorých sa kondenzuje na zabezpečenie kondenzácie pare. Padá tam voda. Tá voda vlastne vytvárala hluk. Aj teraz, keď tam pôjde, my sme tam dali. Čiže všetko sme toto odstránili, dali sme tam ešte aj takú deliacu nerezové platne, všetko je vlastne urobené. Na zemi sú filtre, lebo tá voda padala na plechovú strechu a tá buchotala. To bol celý problém, nevedeli sme to zistiť. Dva roky sme sa s tým trápili. Stalo na to stovky tisíc eur, ktoré môžem dať odklady, ale sme to odstránili. Merania, ktoré sme urobili, merania existujú, samozrejme nemajú ešte ich výsledky, lebo bolo podané na RNOVZ, ja to meranie, ten protokol tu mám. Máme, sme o decibel nižšie, ako povoluje norma. My sme naozaj znížili ten hud na prípustné hodnoty, ale stalo nás to pár 100 tisíc eur. A ten hluk ale nebol mimoriadny rozsah, lebo aj teraz napríklad, keď sa robilo merania, aby sme neodstránili dopravu, keby sme neodstránili dopravu, aby sme neodfiltrovali elektráren od rušivých hlukov dopravy, tak celkový výsledok bude taký, že to bude 45 dB, veď môžeme sa tam postaviť, môžeme tam dať meraciu súpravu zase a môžeme na to pozerať, čo sa vlastne deje. No deje sa vždy to, keď prebehnú kamiony a vidíte, ako to tam všetko zarezonuje. Ale to má 75 dB, 80. Toto samozrejme dostanú ten petičný úverisko požiadať. Čo sa týka samotnej prevejky. Skočím, samotnej prevejke končím. Všetky parametre spĺňame, kdokoľvek tam môže prísť. Čo sa týka prevejky. Prevejkáme dneska stave. Mám aj ja ťažké srdce na mesto, poviem v čom. Naozaj sme kúpili hnedý park,
My v Hnedom parku robíme na dve budovy, halu B a C, stavebné povolenie, čiže robíme územné konanie. Robíme územné konanie v Hnedom parku, kde predtým bol maraz taký, že to je hrôza. Veď je to hanba tohto mesta. Vy sa naozaj nehanbíte všetci? Prečo sa? Veď je to strašné. Vy ste majiteľ, vy sa neobracujete. Ja, jasné, čo by ale ja chcem to byť za vážny poriadok. To je pravda. Poviem, ale budem pôjdem ďalej. Pustil som ten areál, aby sme ho zrevitalizovali. A zase všetkých, ako ste tu, pozývam do tej časti, ktorá už dneska zrekonštruovaná a mala by na konci roku nabíjať. Musím priznať, sám som mal rok problémov psychických, zosočovania, to naozaj to nie sú, ak ste človek zodpovedný, tak také žvásty, ktoré som tu počul aj dneska, naozaj vás urazia a zabijú. Ak ste trošku citlivý človek, tak vás to demoluje. To je všetko. A môžeme prísť pozrieť tú prílejkáreň, je tam 204 metrová halána postavená, zabudované v tej, za desiatky miliónov technológií, lúpačky, proste všetko je hotové. Nemal som síl, psychických síl. Ja som nositeľ tých myšlienok a ja som mal výpadky obrovské. Toto je problém. Čiže jeden je ten vrah, ale tí, ktorí naozaj klamú, sú tu hrdinovia a správajú sa tak, ako sa správajú. To, čo som povedal, tú správu vám predložím vám doklady, to, čo Herko vypovedal vyšetrovateľa, lebo však nás očiernoval, a tu sú vlastne merania všetky, aj tá para, naozaj to, čo je, tak tá para z toho komína je spolu s palinovými plynmi. V tom je 70% dusíka, plus minus 15% CO2 a plus minus 15% vody, pary, a k tomu je vlastne to, čo je vlastne v protokole napísané. Všetko. Takže jednoducho, vy ste vyčerpal zhruba asi toľko času, ako mali zástupcovia a petičného výboru. Tá otázka, neviem, či bola celkom na mieste, či my sa nehanbíme za neporiadok, ktorý tam je. No, ale takto to zaznelo, pretože... Myslel som to, ale poviem vám, prečo som to tak povedal. Ak máme byť na území spoločne, ktoré má naozaj byť v totálnej kondícii, toto je dobre, ste to pán primátor povedal. Ak my máme byť na území, ktoré má byť v kondícii, očakávame aj pomoc od zvyšku. Viete, ťaha takýto projekt, takáto predlejkáren sa predtom tu stávala 50 rokov. Za 50 rokov ju zbudovali. Ja som sa ju budoval za 4-5 rokov. V tom projekte dneska leží 100 miliónov eur. To sú 3 miliardy bývalých československých korún. Viete si predstaviť, čo to je za záťaž? Ja si to celkom viem predstaviť, pán Šiek, ale musím jednu povedať, že toto mesto o divokej privatizácii si zažilo a títo obyvateľia strašne veľa, pán inžinier. A ja pokiaľ tu budem, tak sa budem snažiť, aby títo ľudia tu naďalej mohli žiť a v dobrom prostredí. Tak preto ja sa nemôžem dívať len na vaše zámery, ale ja musím akceptovať aj názory týchto ľudí. Pretože toto mesto nemôže byť dobrým miestom pre biznis, ale pre život nie. A toto je moja zásada. Takže poprosím vás, na tú vašu reakciu a musím si dovoliť ešte jednu námietku, keď ste povedal, že sám ste povedal, že aký má zmysel vypúšťať 130 stupňovú paru, preto ste vymyslel tam nejaké predsúšanie. Ja sa opýtam, keď ideme tak šetriť fakt to životné prostredie, aký má zmysel vypúšťať aj 50 stupňovú paru? No vedľa mňa tiež žiadny nie a treba sa nad týmto zamýšľať. A stále sa vraciam k tomu, čo ste kedysi deklaroval. Že jednoducho akékoľvek efektívne nakladanie s energiami, že tam zabezpečíte. A nemyslím si, že toto je šetrné správanie sa s obnoviteľnými zdrojmi, pretože tie obnoviteľné zdroje nie sú nevyčerpateľné, keď takto každý jeden bude vypúšťať 50 stupňov paru a v takých tónach. Takže ja vám doporučím, aby ste sa vrátil k tomu, ako vám bolo vydané stavebné povolenie na túto elektráreň, a tak, ako ste to deklarovali v minulosti, že bude pre potreby priemyslu, tak ako je to v územnom pláne tohto mesta. Pretože ten je záväzný pre kohokoľvek a aj pre vás. A tá pani, čo tu bola, že potom, že je niečo v rozpore, že sa niečo predá, my už neurčujeme tú produkciu, kam by umiestnite to, čo vyrobíte, hej? Ale
musíme striehnuť, či to budete prevádzkovať tak, ako vám to bolo povolené. A keď toto budete prevádzkovať na účely tej priemyselnej výroby a nebudete to komerčne predávať do siete a primárne to bude použité, tak si myslím, že budete nútení využívať aj tú 50 stupňovú paru a vy ste to sám deklaroval. Ja vám môžem ocitovať pôvodné povolenie. Pán primátor, súhlasím s tým, čo ste povedali, musím to doplniť. Tá para, ktorá odkázala z toho komínu, to je odparená voda zo štiepky, ktorá je na dopravnom páse a to už sa dá len kondenzovať. Musím vám povedať, že sme podnikli neuveriteľné množstvo krokov, aby sme tú paru skondenzovali. Sú rôzne možnosti. Dala by sa chladiť, lebo napríklad za normálneho dňa, keď je teplo, tú paru nevidíte. Ako náhle klesnú teploty, keď klesnú pod nejakú úroveň, tak vidno, že tá para ju vidno, lebo to aj keď v kúpeľke máme zrkadlo, sa sprchujeme, tak vidíme, že sa nám tam rozsýta para. My vidíme tú paru. Čiže my využívame energiu v maximálnej možnej miere a absolútne do extrému. Ja vám znovu vám ocitujem stanovisko, keď by ste mal pripomienku, že máte ťažké srdce na mesto a ja vám presne ocitujem to, čo vám bolo uložené, že navrhovaná činnosť pri prvom posudzovaní vášho zámeru mala byť úzko spojená s prevádzkou existujúcej tepelnej činnosti, to znamená teraz, čo tam budujete, elektrárne na biomasu, ktorej prevádzkovateľom je navrhovateľ spoločnosť EnergyAge, SRO. Odpad vznikajúci zo spracovania dreva mal byť využívaný v existujúcej tepelnej elektrárne na biomasu. Rovnako napájanie areálu malo byť z predmetnej tepelnej elektrárne, teda existujúcej na biomasu, ktorá mala zásobovať priemyselný areál elektrickou, tepelnou energiou a technologickou vodou s chladičou. Technologická voda sa mala používať na kropenie dreva na skladke gulatiny, médium na sušenie dreva mala byť para, ktoré po odovzdaní časti tepla v sušiarniach využívaná na plastifikáciu dreva vo vzdĺhkovacích boxoch, kde mala skondenzovať a následne sa využiť na kropenie skladu a zavlažovanie zelených striek. To znamená... Pánže, ešte dohovorím. To znamená, že ten efekt, ktorý tam momentálne je, ten jednoducho nemal byť. A dnes stále sa boríme s tým a aj myslím si, že tá iniciatíva je len možnosť pochýb, že tí ľudia jednoducho nevedia, čo v tom všetkom je, čo vychádza z tej elektrárne. A toto, keby ste boli zrealizovali, dneska tu nemáme žiaden petičný výbor. Končí. Ale toto je ten projekt, ktorý teraz robíme. Veď toto je vo výstave, čo ste práve prečítali. Veď to tak ide byť zrealizované. Pán inžinier, kedy ste mali povolenú tú výrobu? Stop, čítate nové stavebné povolenie pre výstavu pred lekárňou. Rekonštrukcia haly. Nie, toto vám dávame stanovisko zo strany mesta a pripomíname aj vecne príslušnému orgánu, že čo ste deklaroval a ako bol posudzovaný váš prvotný zámer. Ale zase si niečo tuto mýlime obe strany v tomto okamihu. Ja vám hneď poviem, pán primátor, ten zdroj pomocný, ktorý sme chceli zbudovať, je kvôli výpadku siete. Veď to máte tam, veď nám nariadilo ministerstvo hospodárstva, distribúcia, všetko. Tu máme koncovú trafostanicu, veď si pamätáte, aj teraz vypadla elektrika pár dní sa. A ten zdroj plynový, o ktorom teraz čítate a ktorý ste zamietli, je len to, čo malo zapracovať v prípade výpadku. Lebo čo sa stane? Vypadnú trafa, prší dáž, nerozumieme si veci, nerozumieme. To musíme, toto, technicky to, čo ste prečítali, je to, čo beží vo výstavbe a zdroj nový, ktorý sme žiadali, je rezervný záložný stroj, tak ako má elektrárne. Ešte raz, ja vás zastavím. Áno. Tu už rozprávate úplne mimo. Tam sa jasne deklarovala, že ešte aj elektrinu si budete vyrábať pre existujúcu priemyselnú, tak čo hovoríte o výpadku? Kto by vypadol? Nerozumiete, znovu. Máme, hneď musím povedať. Musíme sa dostať ďalej. Nie, ale toto vysvetlím. Musím vysvetliť, lebo sa nikam nedostaneme. Budete vás stávať? Vyzerá to asi tak. Nie. V prípade, že dôjde k poruke distribučnej siete, je výpadok. Okamžite vlastne vyletí samotná elektrina. Máte vlastné rozvody. My sme presne s tým spojení a to sa nedá. My nevieme urobiť ostrov. Viete, čo je ostrov pre vás, a to sa nedá. To znamená, my sme zapojení do celoslovenskej siete. Keď vypadne dodávka energie z
elektrárni, vyhodí nám to aj elektrárne. Vtedy sa spúšťa tento nový plynový zdroj, ktorý sa mal spustiť, ten nabehne napríklad na 10 hodín, 15 hodín, kým sa odstránia poruchy a znovu zastane. A zase bereme energiu z elektrárne ako ďalej. Veď ten zdroj je len preto, aby nehovaroval celá predlikáre. To je celé. Pane, ja sa musím vrátiť k tomu. V tomto stanovisku a odôvodnení vašej výstavby o tomto nebolo ani slovo, čo vy tu hovoríte. Ani slovo. Ale to je tak aj... Takže vráťme sa naspäť, kde, aké podmienky sa stanovali pri povolovaní a pri spúšťaní do prevádzky. Vy ako keby ste na toto úplne zabudli. Ja sa budem k tomu vracať, pretože toto je, toto bolo v súlade s územným plánom. Toto je zmetočné. No myslím si, že to, čo žiadate, vy je zmetočné. Nie. Toto je zmetočné, lebo... Je to len preskočené fázy, my si neuvedomujeme fázy, ale okej, k tomu sa vrátime, nebudem to ďalej rozoberať. Nechajme to na vecné príslušné orgány, nech to posúdia, my vám to povolenie nebudeme dávať, my sme sa k tomu vyjadrili ako mesto, z našej strany je tam nesúhlasné stanovisko k novému zdroju a my sa opierame o územný plán mesta, ktorý je v oblasti stavebnej činnosti alfou a omegou. A myslím si, že to je majetkom tohto mesta, je schvaľované týmto zastupiteľstvom, to znamená, že toto je na území mesta stavebný zákon. Pán primátor, naozaj je tu nedorozumenie, ale to si vysvetlíme. Teraz to nemôžem ďalej rozoberať, naozaj je čas. Poprosím vás už nie, lebo začali sme petíciou a skončíme posudzovanie. Jasné, nie. Dobre, ja vám ďakujem cez to všetko za vašu reakciu. Prosím vás, chce ešte sa k tejto téme, keď už sme pod rôzne posunuli sem, chce sa niekto tejto téme vyjadriť? Nech sa páči, pán kolega. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len teda teraz vystúpiť ako faktická pripomienka len ako občan a občan, ktorý býva do veľmi blízkej, v blízkom okolí tejto elektrárne. Bývam tam aj od roku 2012 a na hluk sa sťažovať akože nesťažujem, ale sťažujem sa alebo znášam nejakú pripomienku ohľadom prašnosti. Po spustení tejto elektrárne, čo vidím, či už na mojom dome alebo auta, ktoré sú zaparkované vonku, sa zvýšila dosť výrazným spôsobom alebo množstvom prašnosť ako taká. Býval som trošku ďalej, vtedy, keď ešte predlejka ako taká fungovala, samozrejme, tak ako to bolo tu spomenuté, tie kritériá, tie pravidlá, všetky boli inakšie, takže ja len toľko to. Čiže na margo, nie sú žiadne merania, alebo teda nevidel som žiadne merania, čo sa týka prašnosti, posudzujem to z toho vizuálneho pohľadu za tých 7 rokov, ktoré tam bývam. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja môžem potvrdiť, ja som tam vyrástol, takže tá prašnosť tam bývala mnohokrát vyššia, ale dneska sú iné právne normy a nevracajme sa naspäť. Skúsme dodržiavať tú platnú legislatívu. Každý jeden na svojom mieste, či už ako podnikateľ, my keď vyjadrujeme nejaké stanoviská, jednoducho tie zákony sú v tejto republike na to, aby sa rešpektovali a dodržiavali a nie aby sa obchádzali. Takže z mojej strany, nech sa páči, pán kolega, ešte. Ešte to tiež chcem povedať, že ten druhý zdroj sme tu ani nemali preberať teraz, lebo vlastne petičný výbor je o niečom úplne inom. Ten eliminuje ten stav, ktorý tam dneska je, elektrárne, ktorá funguje, že dymy, práši sa s nej a je tam hluk, to je na existujúcu elektráreň. Takže ostatné veci, to je na inú diskusiu, by som povedal. A my sme sa mali venovať tomu, s čím sem petičný výbor prišiel, a to prišiel s reálnym daným stavom teraz. Takže všetko ostatné je podľa mňa bezpredmetné momentálne. Ja som zareagoval na reakciu pána inžiniera, že je smutný zo stanoviska mesta a ja si na tom stanovisko trvám, pretože pod to stanovisko sa podpísal a myslím si, že je v súlade s platnou legislatívou. Dobre, ale skutočne, aby sme využili dneska v rokovaní mestského zastupiteľstva v súlade so schváleným programom, poprosím vás ešte až... Niekto cítite potrebu k tejto téme sa vyjadriť, nech sa páči, sme ešte pri tom, pokiaľ nie, do rôzneho, lebo ten bod sme si preložili, pardon, do rôzneho, či ešte má niekto nejakú pripomienku, nech sa páči, pán poslanec Zuber, len teda z iného súdka. Chcem sa opýtať, protihluková stena, ako sme sa podali na kraji sídliska? Na odpoveď je pani inžinierka Gregorová, ohlásili sa, že prídu, kedy prídu z Národnej diaľničnej, doteraz som ich ešte nevidel. Ľúbili, že prídu, ale zatiaľ sa neozvom. On je asi tak, no, takže... Zaradili nás do plánu na tento rok, tak... A treba zase objektívne povedať a vrátim sa aj k týmto aktivitám v priemyselnej zóne, že aj diaľnica je tzv. Výrazným zdrojom hluku z pozadia,
pretože pri tých meraniach sa využívali tie metódy, že niektoré zdroje sa musia odstaviť, aby sa zistilo, koľko prispievajú k tomu hluku. To znamená, že zmeria sa jeden hluk všetkých a potom, keď sa meria jeden pôvodca, tak sa mu nariadi, že sa odstaví a potom sa vie, o koľko tá hladina hluku klesla. To je moja skúsenosť, keď som sa rozprával s ľuďmi, ktorí sa trošku okolo toho vyznajú, že táto problematika je fakt vážna. A tie normy, ktoré sú namerané, sú už skutočne atakujúce povolené normy v tej našej štúdii hlučnosti, ktorú mesto nechalo vypracovať autorizovaným osobám, ktorá slúži nám, aby sme mohli pripomienkovať akékoľvek iné aktivity, ktoré by mohli tieto normy začať prekračovať v tejto časti, pretože skutočne v tejto dobe už normy hlučnosti sú na hranici. To znamená, že dokonca v nočnom kľude môžu niektorí pôvodcovia dokonca aj mierne prekračovať tú hranicu, lebo to je to zložitejšie posudzovanie, tzv. Hluk z pozadia, ktorý oni nemôžu ovplyvniť, napríklad aj diaľnica, hej? Dobre, nech sa páči ešte pán kolega. Pani vedúca, bolo by niečo také možné, ja tu vystúpil petičný výbor, zriadiť ho, podpísať to, ja sa podpíšem prvý a ísť tam k ním, keď oni nechcú prísť sem a pozvať ich osobne. Lebo takto je to také, prídeme niekedy vás pozrieť. OK, len tak na margu tomu. A ešte chcel som sa opýtať na Kaštieľ, akom štádiu, keď už som mal slovo, že sme. Keď sme bude rôzne, ja si myslím, že asi bolo by dobre, keby aj pán minister vedel zareagovať na žiadosti, pretože ja som sa obrátil v prípade aj nejakých pochybností, v prípade prevádzkovania, priamo na pána ministra, to znamená, že neviem, a aj čo sa týka posudzovania hlučnosti z diaľnice, pán minister to postúpil Národnej diaľničnej spoločnosti, minister dopravy a Národná diaľničná spoločnosť sa skontaktovala s nami, že budú avizovať, že sa dostavia sem a jednoducho my budeme komunikovať, aby sme vhodné miesto na meranie hladiny hluku, aby sme my vytipovali konkrétne na oddelení ochrany a tvorby životného prostredia, pokiaľ je to tak, pani vedúca, áno. Takže ja už neviem, či je ešte niekto vyšší ako minister a zatiaľ takto spolu komunikujeme. Dúfam, že ten sľub dodržia. Ja som povedal, že budem ich odpoveď viesť patrnosti, ale nebudem čakať väčšine. To znamená, že znovu oslovím už potom predsedu vlády, že či sa tu nerešpektujú nejaké základné normy, ktoré by mohli ovplyvovať kvalitu života obyvateľov nášho mesta a vôbec po všeobecnosti. Nech sa páči ešte. Ja by som sa chcel ešte opýtať, pani vedúca do životného prostredia, boli tam prezentované nejaké výsledky zmeraní, máme k tomu nejaký prístup? My máme celú štúdiu hlučnosti. My sme štúdiu hlučnosti vypracovali na základe týchto podnetov, ktoré tu boli. Mesto a zastupiteľstvo rozhodlo, že uvoľní zo svojho rozpočtu peniaze na štúdiu hlučnosti v tejto zóne, pretože tá zóna je zvlášť komplikovaná. Je to veľký priemyselný areál, je tam dosť veľa subjektov, ktoré tiež nejakým spôsobom prispievajú k hluku. Ja som sa nikdy nedočítal o hluku z benzínovej čerpačky, neviem teda, či to z učilišťa. Ja som sa dočítal aj v tejto štúdii hluku z dvojky 2428 cesty, dočítal som sa z hluku firiem PVG, firiem Neumann, Neumann Services, Neumann Aluminium a firiem Energy Age a tzv. Hlučnosť pozadia, a to je železnica a diaľnica. Ale treba povedať, že tieto zdroje hluku sa nedajú úplne vylúčiť. Preto aj tá norma hovorí, že pokiaľ nepresahuje 2% hluku z pozadia, nebude posudzovaný ako samostatný zdroj. Nedá sa to jednoducho vylúčiť. Nemôžete odstaviť všetkých, to sa jednoducho nedá pri tých meraniach. Ale chcem to dopovedať, že mesto má nástroj v rukách, keď budeme pripomienkovať možno do budúcna stanovisko regionálneho úradu verejného zdravotníctva, že máme takúto štúdiu a že či skutočne reflektuje tento úrad, že tie normy sú tu hraničné pri posudzovaní akéhokoľvek iného zdroja hlučnosti. Lebo napríklad oni tam vydávajú súhlasné stanovisko. Mesto a stavebný úrad je kompetentné len v prípade stavieb. Stavieb ako takých prevádzky. Už
povolujú úplne iné subjekty. Poviem príklad, PVG prišlo úplne s inou technológiou, ale mesto sa už nevyjadrilo, pretože keď nerobili stavebné úpravy, tak mesto sa nevyjadrilo. Vyjadrovali sa technická inšpekcia, hasiči, životné prostredie, ovzdušie, odpady, vždy vecne príslušné orgány, ale mesto už do toho nestupuje. Preto je aj vo verejnosti dosť pomýlený názor, že mesto ovplyvňuje stavebné konanie. Áno, čo sa týka stavby ako také, ale prevádzku má niekto úplne iný na starosti a aj tí sú vecne príslušní vydávať povolenia, buď súhlasné, alebo respektive dokonca aj nariadiť zastavenie takejto prevádzky, pokiaľ prekračuje povolené normy, respektíve tie normy, ktoré im moci hlasila na prevádzkovanie toho zariadenia. Takže nech sa páči, ešte sme bude rôzne. Pán poslanec Štefanče ešte. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel opýtať, lebo už teda niekoľko zastupiteľstiev dozadu sme boli informovaní o teda, že kompostéry sa nachádzajú na nejakom sklade a teda je nejaký ten čas zahájenia tejto činnosti, takže kedy a akým spôsobom budú odovzdávané občanom do užívania. Pani vedúca, nech sa páči, lebo tam sa hľadali nejaké riešenia s tým, že teda ako to dať na vedomie obyvateľstva. Pani vedúca, je to o vašej kompetencii. Mali sme akurát včera vedenie ohľadne distribúcie týchto kompostérov. Zatiaľ sme sa teda dohodli tak, že po Veľkej noci, 3 alebo 4 dní, budeme tieto kompostéry, teda budú sa rozdávať, vyzvu sa občania, aby prišli do areálu bývalej Pozany a tam si obyvatelia môžu prevziať kompostéry. Na základe preberacieho protokolu podpíšu, že prevezmú si kompostér, a tí občania, ktorí si neprídu prevziať kompostery, tak im budú potom tieto kompostery dodané mestským podnikom služieb. Ale ešte presnejšie informácie nemáme, ale určite to bude teda po Veľkej noci. Na budúci týždeň by sa to malo vyhlasovať v mestskom rozhlase, na úradnej tabuli, všetky informácie budú, takže... Ja len k tomu krátkosti, hľadali sme spôsob, ako čo najrýchlejšie rozdistribuovať tieto kompostéry. To znamená, že tí, ktorí sú mobilnejší, vedia si ich prevziať, nemusíme to roznášať, ale zase tí, ktorí nie sú mobilní, sú to starší obyvatelia, no tak jednoducho my im to doručíme až do toho rodinného domu. Takto nám to urýchli, lebo inak, keď to pôjdeme po uliciach, tak sa nám bude stať, že polovička ľudí nebude doma zrovna vtedy, aby si to prevzali a takto by sme to mali oveľa rýchlejšie, takže hľadali sme takýto spôsob, takúto skúsenosť majú aj ostatné mestá, ktoré boli úspešné v tomto projekte a oni to odporúčili aj na riadiacom orgáne, aby sme to využili takouto formou. Je to oveľa rýchlejšie, pretože mnohokrát sa to potom distribuovalo 3 mesiace medzi tých obyvateľov. Hej, takže asi takto. Stačí? No, stačí vyjadrenie, ale nestotožňuje sa s tým časom alebo s termínom, pretože je už počasie a také, že už tí ľudia v tých záhradkách robia, vykonávajú tú činnosť, keby tie kompostéry boli už potrebné. Takže, lebo toto je také neurčité. Po Veľkej noci sa začne mobilným alebo tým, ktorí sú schopní si to prevziať a v akom časovom horizonte to bude tým ľuďom distribuované, ktorí to nie sú schopní. Dobre, musím povedať ešte jednu vec, pán kolega, že to, že riadiaci orgán nám schválil na konci roka to, že jednoducho máme schválený projekt a máme si to prísť prevziať a distribuovať, to znamená, že čo sme už mali robiť, čo tí ľudia by si do toho uskladňovali sneh, no tak jednoducho my sme to prevzali, žiadali sme ich, aby nám to odložili. Neodložili nám to a teraz vám poviem ďalší paradox, keďže sme nám to neodložili, my sme to museli prevzať, všetky kamióny, museli sme to uskladniť niekde. A teraz nám ešte ohlásili pred týždňom, že prídu nám skontrolovať, ako sme naložili s kompostérmi. No tak sme im museli ukázať, že keď nás už donútili v zime, keď už sneh si ľudia odpratávali nie trávu prevziať, no tak sme ich museli niekde uskladniť, takže ešte nám to skomplikovali tým, že sme museli čakať teda tú kontrolu, že teda kde ich máme, lebo kde by sme ich ako poslali, nevideli sme kde. Kedy bola tá kontrola vykonaná? Pred týždňom? Minulý týždeň. Takže oni nám to tak skutočne, by som povedal, zjednodušujú na tom riadiacom orgáne, že to sa už ani viacej nedá. My sme ich z logických dôvodov žiadali, nech nás nenútia predziať tie kompostéry v zime, keď ľudia majú problémy s odpratávaním snehu a nie s nejakým kompostovaním trávy. Tak sme ich žiadali, odpísali nám nie, že trvajú, aby sme si ich prevzali. Tak sme ich museli prevziať, museli sme ich uskladiť, máme ich uskladené v bývalom areáli Pozany,
tak aby teda nedošlo k poškodeniu. No a teraz musíme zase počkať, lebo ohlásili kontrolu, neviem, či si mysleli, že sme ich rozpredali medzi tým, alebo neviem. Jednoducho bola to plánovaná kontrola z riadiaceho orgánu na to, kde ich máme. No tak menej obrazov. Nech sa páči. Ja len v krátkosti, toto občania ani nevedeli a prvýkrát to počujem ja, takže to je len vysvetlenie situácie alebo stavu, s ktorým sa nejakým spôsobom musíme všetci vysporiadať, alebo tak. Takže... Tak preto chceme aj najrýchlejšou formou, že tí, ktorí budú mobilní, prevezmú si, aby sme to čo najrýchlejšie tým ľuďom dostali, lebo medzi tým nám vstúpilo ešte do toho, my sme mali plánovaný zber, veľkokapacitný a veľkoobjemový, a jednoducho nevieme nejakým spôsobom zosúľadiť všetky tieto činnosti, tak aby to bolo, no, jednoducho, zjednodušili nám to, poviem to tak. Nech sa páči, sme v bode rôzne. Ešte ten dotaz taký malý som chcel na ten kaštiel, lebo jedna taká požiadavka bola, aby som zodpovedal, že vidia tam celú zimu lešenie, či je to naše, či je to firemné, či to niekomu netreba, či to máme v prenájme, čo sa s kaštielom robí. Nech sa páči, ja odpoviem. Firma musela ukončiť na základe požiadavky pamiatkového úradu všetky práce rekonštrukcie, pretože trvali na technológii, ktoré sú tradičné, to znamená, že nemôžu byť ani k vodu mrazu dosiahnuté teploty, to znamená, že keď tie teploty klesli na plus 2 či plus 5, čo je možné pri nejakých vápených či hasených, nehasených omietkách, už neviem, prevádzkovať, takže vtedy pamiatkový úrad zastavil práce. Firma si nechala svoje lešenie, tam má prevzané stavenisko, takže firma pokračuje v prácach. Teraz znovu tam nastúpili, až si všimli, znovu už pracujú, takže dokončívajú tú zakázku. Bolo pracovné rokovanie tam, aj kontrolný deň za prítomnosti zamestnancov pamiatkového úradu, ktorí skonštatovali, pokiaľ sa prišlo s rekonštrukciou a dalo sa do zápisu, ako sa ide ďalej pokračovať. To znamená, že niektoré rámy sú už osadené, idú sa osadiť okná a doplňa tie fasády presne tak podľa zmluvy s dodávateľom. Takže je to firemné, naďalej to má prevzaté firma, ktorá to zabezpečuje, takže asi tak, na základe tej zmluvy. Nech sa páči. Ďakujem. Rôzne. Ja by som sa chcel trošku zamerať na úplne iný súdok. Bol som upozornený niektorými občanmi na taký tzv. Až havarijný stav koryta potoka, ktorý tečie. Je to pravdepodobne, čo má zistené lesný od lesov patriaci potok, ale podmýva už aj našu komunikáciu, ktorá smeruje na ulicu nad Mlynom. A jedná sa o ten potočík od smerom od Tehelné poza dom na pána Holuba po cestu potom. Podmýva to dosť výrazne. S tým, že je tam potom aj elektrický stĺp a už je to v takom stave, že ak sa prídu nejaké prívalové dažde, aby sa náhodou niečo nestalo. Takže či možno vyvolať nejaké stretnutie s lesmi, aby si to dali do poriadku, alebo zastabilizovať to aspoň? No my ich jednoducho upozorníme, prečo by sme mali s nimi vyvolávať, lebo rozvodné siete sú v stredoslovenskej distribúcii, je tam majetok, ich správe Horská Bystrina, tak my ich upozorníme na to, že majú nejaké povinnosti zo zákona ako správca tejto Bystriny, aby jednoducho sa zjednali na napravu, takže prečo by sme mali s nimi rokovať? My jednoducho... Skôr tak upozorňujem, aby stali za Bohy, ide o to, že teda naozaj máme tam aj my komunikáciu, aby sa niečo nestalo, lebo... Pani Žerka to už má poznačené. Ďakujem. Nech sa páči. Pán Hanus. Som takú maličko, sa dostal umiestnenie priestorov na skúšanie v úvodnom termíne od 1.9. v tých priestoroch, kde sme zacvičovali budovné vzduchové školy umenia. Neviem skutočne, ohľadne Žarnovu? Nech sa páči, pán vedúci, chcete na toto zareagovať? Chcem to vysvetliť. No, nech sa páči. Spevácky zbor Žarnov tento školský rok nacvičuje v základnej škole prenajatej triede. Požiadavka bola, aby išli späť do základnej umeleckej školy od budúceho školského roku. S pánom riaditeľom posledné dva dni to mám vykonzultované. Zabezpečí, aby od nového školského roku, od 2.9.2019 spevácky zbor Žarnov mohol trénovať alebo skúšky mať v tanečnej sále kultúrneho domu od 17. hodiny do 19.30 pondelky. Ďakujem. Nech sa páči, sme ešte bude rôznom, kto... Nech sa páči, pani prednostka, do bodu rôzne. Ja ešte si dovolím pozvať všetkých poslancov na zajtrajšie školenie, ktoré bude ohľadom štátnej pomoci. Podarilo sa nám pozvať sem bezplatne odborníčku z protimonopolného úradu.
Chcela by som povedať, že je to veľmi dôležitá téma, keďže aj prenájom nehnuteľného majetku, aj výpožička nehnuteľného majetku môže byť jedným z druhov nepriamej štátnej pomoci a je potrebné vedieť, čo to obnáša, aké sú potom povinnosti mesta a aj vás, poslancov, pri schváľovaní takýchto zámenov. Ďalej by som chcela ešte upozorniť, že 17.4. o 16. hodine bude porada alebo také pracovné stretnutie s prijímateľmi dotácií z rozpočtu mesta, takže tiež kto bude mať záujem, nech sa páči prísť. Ďakujem pekne. Ja som prepočul asi termín zajtra. Zajtra o 11.00. Bude to trvať asi 2 hodiny, takže nebude to nejaké dlhé. Miesto? V kultúrnom dome, lebo sú tam lepšie možnosti na prenechanie prezentácie. Mm-hmm. Čiže aj jedno, aj druhé? To druhé bude tu. 17.4. to bude. Dobre. Ďakujem. Kolegyne, kolegovia, sme v bode rôzne. Nech sa páči, kto ešte cíti potrebu vystúpiť v bode rôzne. Pokiaľ nikto, dovolte mi teda, aby som ukončil tento bod rokovania a neviem teda, ako sme za záznamovou technikou. Takže máme ešte pol hodiny, takže budeme teda plynule pokračovať v rokovaní zastupiteľstva, tak ako sme si schválili program, respektíve pozmenili poradie jednotlivých bodov. A prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod číslo 3, prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Takže prvá žiadosť, ale respektíve prvý podbod, a to je už bod číslo 4 teda, tak si to aj prečíslujeme, 4.1. Je žiadosť pána Vladimíra Černáka, Františka Hečku a tak ďalej, ako je uvedené v žiadosti. Nech sa páči, tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Nech sa páči, pani inžinierka. Pán František Vyťazka staviť ako zástupca investora stavby vonkajší STL rozvod Benny Žarnovica, pána Vladimíra Černáka, požiadal mesto o zriadenie plynovej prípojky na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta Žarnovica a o zriadenie vecného bremena. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradných komisí už v januári tohto roku a následne v marci tohto roku. Žiadosť bola z rokovania mestského zastupiteľstva v druhom mesiaci stiahnutá a vrátená na opätovné prerokovanie do poradných orgánov, čo sa aj stalo. Žiadateľ dňa 13.3. doložil stanovisko Banskobystrickej regionálnej správy ciest o tom, že vlastne môže popri ceste 2/428 budovať túto plynovú prípojku a následne bolo predložené potvrdenie o tom, že pán Černák už, alebo list vlastníctva, že pán Černák nie je vlastníkom pozemku, ktorý je priľahlý k tejto ploche, na ktorej chcel vlastne to vecné bremeno budovať. Na základe týchto skutočností a uznesených komisí pri mestskom zastupiteľstve je pripravené uznesenie, v ktorom mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade so zákonom 369 z roku 1990 o obecnom zriadení pre účely stavebného konania uzavrieť s investorom stavby pánom Černákom a jeho manželkou ako vlastníkmi a ako budúcimi oprávnenými z vecného bremena zmluvu o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorej predmetom bude právo uložiť a prevádzkovať STL plynovod na pozemku, ktorý je vo vlastníctve mesta.
a to podľa situácie z projektovej dokumentácie. Jednorázová odplata za zriedenie vecného bremena, zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta sa stanovuje vo výške 10 eur za každý aj začatý bežný meter STL plynovodu uloženého na pozemku vo vlastníctve mesta. Presný rozsah pozemku dotknutého vecným bremenom je definovaný v riadnej zmluve o zriadení vecného bremena na základe skutočného zamerania plynovodu, ktoré si zabezpečia na vlastné náklady budúci oprávnení z vecného bremena. Budúci oprávnení sú povinní predložiť mestu Žarnovica za účelom schválenia riadnej zmluvy tento geometrický plán. Všetky náklady spojené so zriadením vecného bremena a skladom riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena do katastra nehnuteľnosti budú znášať budúci oprávnení z vecného bremena a vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. To je všetko. Dobre. Ďakujem pekne, pani vedúca. Chcem sa teda opýtať za vecne príslušné komisie, či teda ste to mali na svojom rokovaní, chcete vystúpiť v tejto žiadosti, pretože je to vlastne už druhá žiadosť, ktorá bola, prvá bola stiahnutá z rokovania s tým, že teda sa navrhovalo iné riešenie, nie teda okrajom komunikácie 2428, ale teda inými pozemkami. Nech sa páči. Ja len doplním za komisiu výstavy, tak ako povedala pani vedúca, tam sme to sťahovali aj kvôli tomu, že nebolo vyjadrenie Banskobystrickej regionálnej správy CIS, ktorá doložila v podstate a tak, ako sme to mali druhýkrát tú žiadosť, tak sme to schválili. Dobre, ja teda sa chcem len opýtať, a možno aj teda komisie, a ktorí ste v komisie výstavby, že či pri odporúčaní a prerokovaní skutočne ste mali na mysli aj územný plán mesta, ako sa uvažuje s využitím tohto celého územia, pretože pokiaľ toto bude súčasťou jednej stavby, tak do budúca väzne inžinierské siete budú znemožnené akýmkoľvek iným vlastníkom nehnuteľnosti, respektíve akýmkoľvek iným investičným zámerom, pretože stavba ako taká je už počítaná aj s prípojkou, pretože prípojka je súčasťou nehnuteľnosti. To znamená, že toto územie bude zaťažené vecným bremenom a akákoľvek iná verejná infraštruktúra, či už chodník, verejné osvetlenie, optický kábel, čokoľvek do budúcna, tak ako to máme v územnom pláne, nebudeme môcť zrealizovať ako mesto už na týchto pozemkoch, pretože bude zaťažené vecným bremenom. Preto bola moja prvá požiadavka, aby sa hľadalo náhradné riešenie a či teda toto ste jednoducho zvažovali ako komisia výstavby, pretože komisia výstavby by to mala zvažovať v širšom kontexte a pokiaľ viem, pani vedúca, teraz máme znovu otvorený územný plán a znovu sa neuvažuje nejak inak využiť toto územie len pre tieto investície a pokiaľ tie investície sa tam zrealizovali čím ďalej tým o väčšom rozsahu, nemyslím si, že toto je dobré riešenie, ktoré sa tu navrhuje a máme živú skúsenosť s chodníkom na ulici Partizánskej, kde sme mali obrovský problém s dotknutými účastníky, aby sme vôbec tento chodník vybudovali, pretože slúži tým ľuďom, ktorí dochádzajú za zamestnaním peši do týchto firiem a chcem upozorniť, že už aj dnes možno, že aj tá firma, ktorá tu dneska prezentovala svoje zámery, ale aj iné firmy, dosť vo veľkom rozsahu poskytujú pracovné uplatnenie a ten chodník ostáva frekventovaný a musíme už teraz zvažovať o jeho rekonštrukcii tej existujúcej trase, pretože nie je v najlepšom stave, všetci to vidíme, aj to oplotenie pána inžiniera Šestinu, ktoré nás tu upozorní, či sa za to nehambíme, lebo to je jeho plot. Takže budeme to musieť dávať do poriadku a nemyslím si, že takýmto riešením zohľadníme všetky tieto zámery do budúcna, aj teda, čo sa týka v súvislosti s územným plánom. To je môj osobný názor, nech sa páči. Doplním, podľa mojich informácií na tej pravej strane cesty už mesto nedisponuje pozemkami z tejto strany, ako sa ide na žier. Musím popraviť informáciu. No, najlepšie ukázať. Že toto
toto je celé majetok mesta. Toto je cesta, to znamená, že aj toto je majetko mesta, aj toto je majetko mesta. Chcem len upozorniť, že pokiaľ to budeme realizovať v tejto časti, kde je už existujúci chodník firma, to znamená, že tu už bude vecné bremeno a do budúcna nebude možné žiadnu verejnú infraštruktúru tu už napojiť. My absolútne diskvalifikujeme ostatných vlastníkov, ktorí by mali nejaký investičný zámer, či už na jednej alebo na druhej strane, pretože tu zatiaľ jednoducho vlastníme takú istú šírku pozemku, ako aj na tejto pravej strane, len tu už máme teraz existujúci chodník po začiatok firiem a po parkovisko, ktoré som spomínal, ale že už nie je vlastný. Až no, nech sa by som rád, by som sa k tomu vyjadril, pretože vysvetlíš tu, pán primátor, že tam máte nejaký pozemok, ktorý to má mesto. Postane zjehodno, no mesto. Ale zatiaľ je tam chodník, ktorý existuje, ktorý je môj chodník, moje cestné panely, ktorý sa využíva na verejné účely, lebo chodia ľudia do tých firiem dozadu, ktoré sú tam. Takže musíme si zvážiť, že čo vlastne chceme. Čiže až vy mne urobíte, že teda nemôže tam vložiť nejaké potrubie, ktoré vás v budúcnosti obmedzí, tak potom si musíte zvážiť, že ako budú do tých firiem ľudia tam chodiť. Lebo ja tiež môžem uplatniť si svoje nároky na to, že budem za odplatu to tam značiť. Dobre, súhlasím, ale už raz ste si zaťažili územie od ulici Františka Hečku v chodníku. Doteraz tam je tá prípojka nízko stredotlaku, je tam položená. Prečo teda sa nepokračuje toho ľavou stranou? A ešte raz hovorím, prečo sa nepokračuje ľavou stranou? Ale prečo vidíš problém v tomto, po tejto pravej strane? Pretože toto už je zaťažené územie. Tu už nad stredotlakom nikto nepovolí žiadnu stavbu. Ani optický kábel, ani verejné osvetlenie. Neviem, či to teraz musíme takto tu riešiť. Určite nie. Určite nie, ja si myslím, ja som čakal aj cez komisiu. Cez komisiu sme to mohli riešiť a mohli sme si tieto veci ujasniť a mohli sme byť lepšie pripravení na to, aby sme sa tu o týchto veciach nebavili. No. Ja by som nejak navrhoval, aby sme si o tom pohovorili a pohovorili tak, že fakt ako argumenty jedna aj druhá strana si povie a otvorene si povie. Lebo keď toto sa stane, ja síce ten problém si vyrieším nejakým spôsobom, určite, ale potom ani tie nejaké veci, ktoré mesto využíva, tadiaľ, ten chodník, ktorý je k dispozícii. Mesto nevyužíva žiadny chodník. Mesto ani neprevádzkuje žiadny chodník. Ja nehovorím, že prevádzkuje, ale zatiaľ ho využíva len tak, potichu, lebo tí ľudia, ktorí tam chodia do tých firiem dozadu, chodia tadiaľ. Čiže bude to do budúcna problém. Až sa môžeme vrátiť, až tento problém, lebo keď ja teraz ako sa zaseknem, tak budem musieť to ináč riešiť, už potom sa k tomu nebudem vracať, to je to plinofikácii takýmto spôsobom, len, no, nechcem, to je tak, ako povedal ten pán Šestina tu. To, aby mesto vycházalo v ústretí trošku, tak ako to je problém pre vás. Ja ako vidím v tom nejaký taký trošku, neviem, nechcem osobné ani nejaké iné toto, ale proste je to tak. Dobre, asi to. Ja nechcem ani osobné, ale poviem, pokiaľ tento zámer už bol a vydané stavebné povolenie. Áno, bol. A pôvodná trasa, aj pôvodné vlastníctvo, napojenie, stredotlaku je pôvodné parkovisko, tak neviem, to parkovisko kedy zmenilo vlastníka. Až to následne, tak potom sa mi zdá, že jednoducho tieto veci asi neboli domyslené pri povoľovaní tohto povolenia, napojenie na siete. Preto určite by som si ich uplatnil, dal by som ich aj v stavebnom povolení napojenie na siete už po vlastných pozemkoch. To je jedna vec. A druhá vec. Mesto tento chodník neprevádzkuje. Je tam ďalší žiadateľ, ktorý ide s investíciou po ľavej strane. To znamená, že mesto musí, nie že byť v ústretí, mesto môže byť v ústretí niekomu, ale nesmie diskriminovať druhého. A o tomto by to malo byť, lebo tie zariadenia by mali byť verejné. Ale toto bude tvoja prípojka a respektíve vlastníka. Moja prípojka, ktorá ide, až ťa preruším, ktorá ide, najprv išla po mojom území,
ktoré teraz vlastní Neumann a ďalej bude pokračovať po mojom. Čiastočne sa bude dotýkať vášho. Až je to taký problém, prosím. Veď to sú také žabobyšie vojny, myslím. Vládko, prosím ťa, to je dvojmetrové vecné bremeno, 2 metre. To znamená, že od ochranného pásma krajnice, čo je pol metra, prirátaj si 2 metre a mesto tam nezakopne ani petník. Preto ja hovorím, že či je problém, keď už ide po ľavej strane, stredotlak, že či je problém, aby to bolo natiahnuté po ľavej strane. Nebude to po ľavej strane, pán primátor, z určitých dôvodov. A ty vieš asi to pozadie, aké dôvody. Dobre, nebudeme sa o tom tu teraz ako, ale dobre. Nech sa páči ešte. Ďakujem za slovo. Ja by som len na základe toho, aby sme teda už stratili dosť veľa času v tom bode rôznom a nie sú tu podľa môjho názoru vyjasnené niektoré veci, nebolo by ešte lepšie tento bod stiahnuť pre dnešok z rokovania. A keď sa tieto veci vyjasnia, či pán Černák, či komisia výstavby a životného prostredia, a čo mám teda tie neoficiálne informácie, tak bude zase nejaké možno mimoriadne zastupiteľstvo a potom následne po vyjasnení týchto vecí to tam predložiť. Preto ja som sa len opýtal aj komisii, že či tieto veci zohľadnú. Ja som osobne rád za to vysvetlenie, že sa to tu rozdiskutuje, len ten záver je asi v nedohľadne. Plánované zastupiteľstvo CCA je 30. 30. No? Je plánované zastupiteľstvo kvôli záverečnému účtu. Áno, však to som to avizujem. Teraz, tento mesiac. Dobre, tak. Súhlasím s tým, alebo by som poprosil, keby sme sa prerušili a stretli. Áno. Dúfam, že na komisii... Nič iné som nechcel, len toto, Vládko, a žiadne osobné veci. Ja sa snažím z toho nejak dostať mimo, lebo dneska som bol obvinený zo strany jedných a aj obvinený zo strany druhých, takže len niekde koniec koncov ja sa musím rozhodnúť pri posudzovaní a záverečného stanoviska, takže vieš, ty keď si povedal, že nevychádzame v ústretí NFGH, tak na druhej strane zase mi tí druhí povedal, že nevychádzame v ústretí obyvateľom. Je to ťažké, nie je to jednoduché, nechcem si sťažovať, ale nájdime optimálne riešenie. Predebatujeme toto, myslím si, na komisii. Dobre. Ja by som bol rád, pán Valko, keby si ma tam pozval. Dobre. Tak teraz to ako vyzerá na mňa, že ja nepozývam niekoho, osobne chodíme, ako bol na to dostatok priestoru, práve to vzniklo kvôli tým poznámkám na konci. Vrátime sa k tomu, nájdeme nejaké riešenie, ja chcem hľadať optimálne riešenie, ale aj z toho môjho pohľadu, o ktorom som ja hovoril, nie je to nič, čo to bolo niekde spomínanie, čo pozadí. Dobre, takže kolegyni, kolegovia. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Nech sa páči, teda poprosím vás, nechám teda hlasovať o návrhu na základe aj teda tých pripomienok, či už z mojej strany aj zo strany žiadateľa, respektíve aj na komisie výstavby. Chcete ešte niekto predniesť nejaký iný návrh? Pokiaľ nie, nechám teda návrh na stiahnutie z rokovania. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu, a to je bod, teda žiadosť, respektíve bod 4.2. A to je žiadosť pána Vikora. Nech sa páči. Pani vedúca, tento materiál predstavila pani Žinka Záhorcová, nech sa páči. Ďakujem pekne. Firma pána inžiniera Vladimíra Vikora, Dynamic stavebná firma, požiadala mesto o vydanie potvrdenia pre SPF vo veci vyrovnania záujmu o kúpu a predaj pôdy v Reviskom Podzámči. Žiadosť bola prerokovaná na zasadnutiach poradnej komisii a na základe ich uznesení sú pripravené dve uznesenia, ktorých mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že mesto Žarnovica nemá záujem o kúpu pozemku, ktorý sa nachádza v meste Žarnovica. A druhé uznesenie je pripravené, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje vydať žiadateľovi firmy potvrdenie pre Slovenský pozemkový fond o tom, že mesto Žarnovica nemá záujem o kúpu uvedeného pozemku. To je všetko.
Dobre, ďakujem pekne, pani vedúca. Nech sa páči, otváram k tejto žiadosti rozpravu. Kto chce vystúpiť v rozprave? Začnem ja. Pani vedúca nespomenula ešte, treba to asi spomenúť, že bolo tam ešte zasadnutie mestskej rady, kde sme sa uznesli, že na tej alternatíve číslo 1, lebo tá druhá je vyškrtnutá. Komisia výstavby sme boli na tváre miesta. Jedná sa o ten pozemok, ktorý už pán Vikor dával do žiadosti, ale vtedy, ak si spomínate, dával dva pozemky. Jeden bol pri tom rybníku a toto sa jedná o druhý pozemok, ktorý sa nachádza hore v areáli. Tak, ako je spísané, keď sme tam boli, je to pozemok, kde sa nachádza ochranné pásmo, s tým, že on to bude využívať len na nejaké využívanie poľnohospodárske. Tak, ako je napísané v tej alternatíve 1, sme odporúčili, aby išlo, že mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, že nemá záujem o kúpu tohto pozemku, ktorý sa nachádza v meste Žarnovica. Dobre, ďakujem pekne, nech sa páči, otváram ešte k tomuto bodu rozpravu. Pán poslanec. Ďakujem. Ja len na teda ozrejmenie mám podotázku, čiže ten pozemok, ktorý, alebo tie dva pozemky, hej, v tom jednom... Bola jedna žiadosť. Áno, hej, takže ten prvý pozemok, od ktorého sa teraz tieto žiadosti nefiguruje, hej, tak ten bol tedy ten nejaký ten problematický, ano. Alebo proste aj nejaký, je. Aj je, hej. Čiže tento je vlastne bezproblémový, nie len v tom ohľade, čo sa týka mesta a záujmu jeho do budúcnosti, ale aj čo sa týka tých občanov Revízkeho Pozamčia, aby sme sa nedostali niekedy v budúcnosti do nejakej takej diskusie alebo do takých problémov, ako tu dnes sme videli na dvoch príkladoch súčasnosti alebo dnešné zasadnutie. Ďakujem. Ja. Teda nech sa páči, pekne. Toto je konkrétne pozemok, ktorý vlastne nedosahuje do nejakej obytnej zóny Revízkeho Pozámčia, čiže ako nemáme nejaký záujem mariť tam tým poľnohospodárskym činnostiam. Asi len toľko. Je to pozemok na tých vrchoch, hej, nie je to okolie rybníka a neplánuje tam ani nejaké stavebné činnosti a tak ďalej. Čiže je to len také jeho rozširovanie, tak či tak ten pozemok už obkolesujú pozemky, ktorých on je vlastníkom. Nech sa páči ešte. V tom prípade zareagujem na to, že potom mi chýba za finančnú komisiu nejaké stanovisko odporúčacie, pretože v tom, čo sme dostali v tých materiáloch, komisia výstavby tam odporúča súhlasiť. Ale komisia financí zobrala na vedomie, ale neskúštatovala ďalej nič. Pozor, to je pozemok SPF, nie mestský. Áno, ale dať stanovisko, nie odpredať, nerozprávam o odpredaji. Vy ste dali vo svojom vyjadrení komisia výstavby. Nie je to majetko mestské. No veď, ale komisia ako také a financia neskonštatovala nič. Zobrala na vedomie. Ale keď sa to netýka majetku mesta, alebo že po môjho pohľadu, pre mňa osobne, tam chýba nejaké to stanovisko ako také. Takto, ja to doplním. Bolo to predmetom rokovania, tak ako už spomínal kolega, na rokovanie mestskej rady. A ani mestská rada sa s týmto nezaoberala, s tým, že by tam bolo potrebné nejaké stanovisko komisie financií, lebo komisia financií sa vyjadruje, za akých podmienok sa odpredáva alebo nakladá z majetkom mesta. Keďže je to majetok Slovenského pozemkového fondu, tak ani mestská rada nemala za to, že by sa týmto zaoberala, že by to žiadala. Takže pán kolega ako povedal, že mestská rada to prerokovala, zobrala na vedomie a navrhla alternatívu 1. Hej, uznesenie. Takže tiež, ja som pochopil, Dobre, nech sa páči, sme ešte v rozprave. Pokiaľ nie k tejto žiadosti, dovolte mi teda, aby som ukončil rozprávu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť firmy, tak ako je uvedené v texte. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie, kde berieme na vedomie. Neberiete na vedomie? Traja sa zdržali. Traja. Pán poslanec Uber, pán poslanec Štefanča, pán poslanec Valo. Dobre. Hlasujeme teda o návrhu druhého uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo vyhlasuje, tak ako je uvedené v texte, že mesto nemá záujem. Poprosím, hlasujeme o tomto uznesení. Zdržali sa 4. Pani poslanka Štandrková.
telefónu. Nie je to naša povinnosť proste. No, to bolo skonštatované aj predtým. Tak. Čiže to nie je naša povinnosť a ten bol... Dokonca nemusíte ani nehlasiť. Áno, tak. Ale nie, to je ten naša Ďakujem pekne. Prejdeme teda k ďalšej žiadosti a to je žiadosť pána Palaja. Tento materiál predkladá pani vedúca. Nech sa páči, pani vedúca. Žiadosť pána magistra Jozefa Palaja o súhlasné stanovisko s úpravou existujúceho výjazdu a s vybudovaním nového výjazdu pre plánovanú výstavu polifunkčného objektu už bola prerokovaná na zasadnutí mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo 22.2019. Mestské zastupiteľstvo uznesením číslo 28 z roku 2019 schválilo zámer zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta vecné bremeno v prospech žiadateľa s tým, že o zriadení vecného bremena rozhodne mestské zastupiteľstvo po predložení geometrického plánu na vyznačenie vecného bremena. Na základe splnenia podmienky predloženia geometrického plánu je pripravené uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta vecné bremeno a uzavrieť zmluvu o zriadení vecného bremena v prospech žiadateľa pána magistra Jozefa Palaja. Vecné bremeno na pozemok mesta bude zriadené v rozsahu vyznačenom a vyčíslenom geometrickom pláne o výmere 7 m štvorcových a o výmere 12 m štvorcových a bude spočívať v práve zriadenia, vybudovania a užívania dopravného napojenia výjazdov za účelom prechodu a prejazdu k nehnuteľnostiam vo vlastníctve mesta s tým, že dopravné napojenie teda výjazdy musia byť vybudované podľa projektovej dokumentácie, musia ostať verejne prístupné, nesmú byť využívané na parkovanie vozidiel. Jednorázová odplata za zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta sa stanovuje v súlade s uznesením 28 z roku 2019 a to vo výške 300 eur. Vecné bremeno bude zriadené na dobu neurčitú. To je všetko. Dobre, pani vedúca, ďakujem pekne. Nech sa páči, otvárame k tomuto bodu rozpravy. Je to vlastne asi len doriešenie. Bolo to predmetom rokovania na Mestskej rade. Nech sa páči za vecné príslušné komisie alebo kdokoľvek, chcete sa vyjadriť tieto žiadosti. To doriešenie spočívalo v tom, že bol predložený geometrický plán. Dobre, takže viac menej sme sa už len vrátili k tejto žiadosti. Cez to všetko opýtam sa už do rozpravy k tejto žiadosti. Máte niekto nejaký dotaz, pripomienku? Pokiaľ nie, končím rozpravu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje zriadiť na pozemok vo vlastníctve mesta, tak ako vidíme v texte, poprosím, hlasujeme. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšej žiadosti. No, máme už len 5 minút, takže pani kolegyňa, tu je vlastne žiadosť už pod bodom 4.4. Žiadosť Speedway klubu, tento materiál predkladá pani Záhocová, pani vedúca, alebo pani kolegyňa, chcete skôr zareagovať, ako predloží pani vedúca návrh na uznesenie. Áno, ja dávam návrh na stiahnutie programu, to bodu programu za rokovania. Dobre, takže je tu vlastne návrh pani poslankyne. Predpokladám, že sa k tomu možno rozvinie diskusie, ja neviem, či to stihneme do 5 minút. Dobre, takže pani kolegyne, teda ma žiadate dať návrh na stiahnutie z rokovania. Poprosím vás. Budeme hlasovať o návrhu pani poslankyne Šmodrkovej na návrh na stiahnutie tejto žiadosti z rokovania dnešného zastupiteľstva. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Poprosím vás, hlasujeme za stiahnutie. Všetci, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem pekne. Končí o 5 minút záznamné zariadenie. Kolegyne, kolegovia, vzhľadom na technické príčiny musím vyhlásiť krátku prestávku, pretože nemohol by pokračovať audiovizuálny záznam. Takže poprosím vás, akurát si schválte, či 5 alebo 10 minútovú prestávku
10? Takže poprosím vás, hlasujeme za 10 minútov krátku technickú prestávku. Poprosím vás, hlasujeme. Ďakujem pekne. Vyhlasujem 10 minútov prestávku. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.